Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Krásný, příjemný, dobrý večer, milí posluchači, posloucháte Svobodný vysílač, už byla 19. hodina, to znamená, že jsme tu zpátky s našimi programy, od mikrofonu vás zdraví, jako vždy v tomto pravidelném čase Vítek. Odpálil informaci o tom, že za prezidentskou kampaní Zuzany Čaputové stála agentura Shavev Strategy and Campaigns, která se pyšněla ve své prezentaci tím, že dokáže měnit režimy po světě. Jak barevně to zní. Také odhalil dokument, ve kterém americká ambasáda v Bratislavě vyhrožovala slovenským delegátům parlamentního shromáždění Rady Evropy, aby hlasovali proti Rusku. Poukázal na články deníku SME propagující pedofilii. Zuzana Čaputová si pro jeho statusy najala ochranku. Americká ambasáda vyhlásila stav ohrožení pro jeho videa. Penta ho nenávidí, Asset ho žaluje, liberální média ho nenávidí každý den, sluníčkáři mu vyhrožují. Politické neziskovky ho nálepkují jako ruského agenta. Slovenská NAKA, obdoba české BIS, ho vyšetřuje kvůli extrémismu. Knihkupectví varují před jeho knihami. Slušné Slovensko ho chce vidět za mřížemi. Opozice se bojí jít s ním do televizních diskuzí. Tohle všechno pouze a jenom proto, že říká pravdu. Pravda o liberálech, o Spojených státech, o kapitalismu. A hovoří to nahlas. Nejradikálnější poslanec na Slovensku, nejznámější slovenský antiglobalistický filozof a nejúspěšnější slovenský politik na sociálních sítích. Stovky tisíc lidí čtou jeho stavy. Za rok získává přes milion reakcí. Buď ho miluješ, nebo ho nenávidíš, ale musíte ho znát. Enfant terrible slovenské politiky, poslanec Slovenské národní rady, doktor Luboš Plaha. Hezký večer. Srdečně pozdravujem do České republiky. Vy vlastně nejste Luboš, ale Luboš s mekčeňom na začátku, abych to tady správně vyslovil, protože my v češtině ten mekčeň nemáme, ale jste Luboš, že? Je to úplně v pořádku, aj Luboš, jako povětě. Totiž Petržilce v Bratislavě, kde jste se narodil, tak tam asi moc neměkčíte, že? To byste se musel narodit asi na východě Slovenska, kde se měkčí přece jenom dost výrazněji než na západě Slovenska, že? Asi to tak bude. Som na Petržalčinu velmi hrdý a hovoríme trošku tvrdšie, aj trošku rýchlejšie, ale verím to, že to zvládneme. Já si myslím, že ta petržálka se musela taky změnit od dob, kdy jste se tam narodil a teď. Mám takový pocit a nejsem si tím jistý, že jsem kdesi zahledl nějakou statistiku, že petržálka je jednou z nejnebezpečnějších čtvrtí v Bratislavě, je to tak? Já to hovorím často aj na meetingoch s lidmi, keď vzpomínám na to, ako jsem vyrastal. Já jsem jedno z Husákových dětí, tak se nám hovorilo, lebo jsme se narodili počas vlády Gustáva Husáka. A poviem vám, že vyrastal som v Petržalke, ktorá, ako máte pravdu, je dneska jedna z tých menej bezpečných štvrtí, pretože tam máte aj rôznych kriminálnikov, aj rôznych feťákov. Ale keď som tam vyrastal ja ešte za bývalého režimu, tak mi rodičia ako 8-ročnému chalanovi dali kľúče na krk, poslali do školy, sám som tam išiel, vrátil som sa, nemuseli sa vôbec ničoho báť, pretože tu jednoducho bol poriadok. Štát mal autoritu, polícia mala autoritu. Ja mám dneska dve malé deti a keď ich beriem do školy alebo do škôlky, tak ich zaveziem autom až pred vchod, tam ich vyberiem a počkám ich, aby som sa o ne nemusel báť, pretože dneska je tá doba ďaleko nebezpečnejšia, ale viete, je to aj o tom systéme. Toto si ľudia v tom roku 89 vyštrngali a myslím si, že sa veľmi mýlili, keď chceli, aby im kapitalizmus priniesol slobodu a bezpečnosť a prosperitu, priniesol to, že zotročili ľudí. Západné korporácie priniesli nebezpečie, priniesli hrozby, ako sú feťáci, multikulturalizmus, terorizmus a podobne. A práve preto veľmi často hovorím o tom, že nehaňme všetko, čo bolo v bývalom režime. Snažme sa inšpirovať vecami, ktoré bývalý režim priniesol dobre. Vrátanie tej bezpečnosti, vrátanie toho poriadku, vrátanie tej autority, ale najmä sociálnych práv, toho, že štát dokázal kontrolovať ekonomiku a pomáhať pracujúcim ľuďom. O tom hovoríme. Přesně tak. Možná tú bezpečnosť té minulé domy vykresluje i taková situace mojí mámy. A ona se možná na mě bude zlobit trochu, že jsem to prozradil takhle na veřejnost, ale já myslím, že mi promine, protože to je poměrně komická situace, i když to v podstatě vykresluje bezpečnost té doby, kdy bylo nějakých 9-10 let, někdy kolem roku 1900, teď abych správně počítal, 70-72 tak nějak. A ona 9 v 10 letech napsala na dveře
bráchovi máš klíče pod rohožkou a dala mu ty klíče opravdu pod rohožku. Jo. Každý to viděl, jo, prostě, aby on to samozřejmě věděl. No a nikdo ty klíče neukradl a v podstatě tam byly nějakých, já nevím, 4-5 hodin a ty klíče tam zůstaly. Takže opravdu v té době, a abychom si to tady nevykreslovali zase úplně růžově, ale prostě ta bezpečnost tady byla přece jenom mnohem, mnohem větší, než je právě teď. A k tomu se třeba i dostaneme. Myslím, že pana poslance doktora Luboše Blahu netřeba představovat, je široce známým slovenským politikem i tady v České republice, protože i na českém internetu sem tam probublají články s poslancem Lubošem Blahou. Vy jste poslanec, politik, filozof, politolog, ale v politice vás nenávidějí téměř všichni oponenti. Možná je to taková přímá úměra, čím více někomu běžní lidé fandí, tím více ho ostatní politici nenávidějí. Váš otec Milan Blaha je novinářem, působil na slovenské televizi a on vás právě vedl k té levicové filozofii. Cítíte se spíš jako politolog nebo raději politik? Co vám sedí více? Jde to kombinovat tak, aby se politik nestával příliš velkým politologem? Není to spíš na překážku? Máte pravdu v tom, že člověka, který pochází z akademické oblasti, to zvádza taky tím ťažkým slovám a tím velmi komplikovaným analýzám, ale a ja som tiež, keď som vstupoval do politiky, prvé dva roky sa snažil veľmi analytickým jazykom prehovárať k ľuďom. Uvedomil som si, že preboha, však ja som ľavicový politik, to znamená človek, ktorý má obhajovať pracujúce masy a svoj národ. A teraz nemôžete chodiť za tými ľuďmi bežnými, ktorí pracujú a živia sa manuálnou prácou a nemôžete od nich očakávať, že po večeroch budú študovať Derridu a Rawlsa. Musíte sa s nimi rozprávať spôsobom, aby vám rozumeli. A to som sa snažil prispôsobovať potom aj na svojich statusoch a na Facebooku po jazyk práve pracujúcim masám, ktoré reprezentujem. No ale potom ste to mali zrazu výsledok, že vás tu začali naháňať liberálne médiá, že vás začali šikanovať a linčovať akademické inštitúcie a podobne. Pritom toto je typická tradícia ľavicového myslenia. Zoberte si hoci ktorého ľavicového autora, počnúc niekde autormi z 18. storočia a končia niekde Antoniom Gramsciom. Všetci sa snažili prehovárať tým bežným ľuďom, pretože nie je možné, aby sme viedli elitárskym spôsobom politickú diskusiu. Čiže keď sa pýtate na to, že či som viac politolog a filozof alebo viac politik, v tom ľavicovom priestore by to malo byť veľmi podobné, pretože vy máte byť verejný intelektuál, vy máte byť človek pre verejnosť a mňa to politická práca naučila. Ja dodneska sa stretávam so svojimi intelektuálnymi kamarátmi, ktorí sa stále snažia hovoriť o ľavici, ale stretávajú sa na seminároch 15. rozprávajú tam o ťažkých abstrakciách v tých filozofických teóriách, v živote nevideli živého robotníka a viete, ono to potom zvádza k tomu, že sa otrhnú od reality. A ja sa snažím hovoriť aj mojim priateľom, ktorých si veľmi vážim, tak poďte medzi ľudí robiť nejakú terénu politickú prácu, prídete do tej bežnej krčmy na Slovensku a skúste tam porozprávať tie abstrakcie. Asi nepochodíte, ale keď budete počúvať ľudí, a toto je tradícia napríklad aj ruského národníctva, že mladí intelektuáli išli na tie ruské dediny do tých občín a snažili sa aj učiť od tých bežných ľudí, ich skúsenosti, ich životnú múdrosť. Toto robili mimochodom aj čínsky maoisti. Je to aj tradícia dokonca našich štúrovcov, ktorí chodili takto na dediny a pýtali sa ľudí a snažili sa od nich niečo naučiť. Nech to je symbióza, nech to nie je tak, že dojdú intelektuáli a poučujú celý národ. Nech to je o tom, že sa vzájomne vieme niekam dostať a o tom to by mala byť ľavicová politika aj ľavicová politologie. Dnes se tomu říká kontaktní politická kampaně, dělá se to tak půl roku před volbami, občas se nějaký ten politik projede tramvají, autobusem nebo metrem a má pocit, že si dělá tu svoji politickou kampaně, je to úplně super a lidi mají pocit, jo, to je přesně ono, dneska se to skřísí, ta věc, která prostě už byla, jak říkáte, úplně standardní dříve, v dřívějších dobách. Vy jste se tu dotkl také i akademické obce, na to bych možná navázal, protože vy působíte také v Ústavu politických věd Slovenské akademie. Věd, setkáváte se tam s velkou nevraživostí za vaše politické názory, k těm se ještě dostaneme, protože se proslýchá, že se vás chce také Slovenská akademie věd zbavit. Za co vlastně, čím to odůvodňují? Protože vy jste si právě na Slovenské akademie věd udělal doktorát, psal jste do mnoha magazínů, například Nové slovo a tak dále. Tak proč najednou taková změna, takový obrat? A toto je iba absurdná akcia predsedníctva Slovenskej akadémie vied, respektíve tých členov, ktorí sú skôr liberálni,
alebo ktorí sa chcú pliesť do politiky týmto nechutným spôsobom. Ja mám veľmi silnú podporu na svojom ústave medzi mojimi kolegami politologmi. Zároveň som zachytil, že po tomto nešťastnom rozhodnutí predsedníctva Slovenskej akadémie vied bola obrovská vlna protestu samotných vedcov. Dokonca protestovali na verejnom priestranstve, čo sa stalo prvýkrát od roku 1989, pretože takéto zasahovanie predsedníctva SAV do práce, do politickej práce, do politickej činnosti svojich zamestnancov je absolútne nenáležité. Vy máte v ústave garantované právo na politickú činnosť, takéto niečo vám nemôže nikto zakázať. To, že ako vedecký pracovník mám dodržiavať isté štandardy, ktoré dodržiavam, je úplne v poriadku. Oni môžu hodnotiť moju vedeckú prácu, len za tú vedeckú prácu ja mám ocenenia po celej strednej Európe a za vedeckú prácu mi nemôžu nič vytknúť. Problém majú s mojou politickou činnosťou, pretože ako som už spomínal, prehováram aj cez sociálne siete, častokrát ľudovým a expresívnym jazykom a toto im prekáža. Ale jednoducho oni sa k tomu nemôžu na základe svojich stanov vyjadrovať a tým, že to urobili, tým, že to navyše urobili z pozície chemikov a fyzikov a pri všetkej úcte ja takisto nejdem hodnotiť prácu chemikov a fyzikov, lebo neviem o chemii a o fyzike skoro nič. Kdežto oni sa im majú odvahu takýmto spôsobom vstupovať do politiky, o ktorej takisto skoro nič vedecky nevedia a snažia sa nejakým spôsobom linčovať ľudí, ktorí majú iný názor, aké očakávajú liberálne médiá. No a toto je niečo, čo je nepripustné a je to porušenie právomoci verejného činiteľa. Keby som ich zažaloval, verte tomu, že to vyhrám, ale ja vám poviem takto, nechcem to robiť, pretože môj názor je, že ľudia, toto nie je iba otázka z SAV a niektorých aparačikov a v týchto inštitúciách. Určite to cítite aj v Českej republike. Ľudia sa boja médií. Boja sa liberálnych médií, bulvárnych médií, ktoré by ich mohli nejakým spôsobom okydávať. Dávať titulky, že akí sú nebezpeční. A predstavte si, že by SAV napísala, že ona rešpektuje, že Blaha má iné názory a môže ďalej pôsobiť na SAV. Okamžite by sme tu u nás v denníku N a v rôznych ďalších liberálnych médiách mali titulky predseda SAV je kryptokomunista, ktorý obhajuje Blahu. On by z toho mal zle. Začali by sa ňúrať v jeho živote. Začali by mu robiť zle, že pozrite sa, tam niečo neocitoval správne. Len tam nevrátil knižku do knižnice a podobne. Oni vedia takýmto spôsobom terorizovať ľudí a ľudia sa ich boja. O tom toto je, nie o tom, že by ma nenávideli. Takže on to v podstate udělal tím, že k tomu byl dotlačen a nikoli ze své vlastní vůle, myslíte předseda SAV? Já si myslím, že konkrétně předseda SAV patří k tým slniečkarským liberálním představitelům, čiže už to asi zřejmě bylo aj autentické, ale viacerí tí chemici, fyzici podľa môjho názoru jednoducho chcú mať pokoj. Ja chcem ale veľmi pekne poďakovať Českej republike a intelektuálom z Českej republiky, ktorí sa ma zastali. To bolo niečo tak krásne, keď som čítal list, otvorený list Slovenskej akadémie vied, ktorý podpísal taká osobnosť, ako je profesor Jan Keller, na ktorého knižkách som vyrastal, ktorého si nesmierne vážim, jeden z najvýznamnejších sociológov v Európe. A ďalší pán Kaván a ďalší intelektuáli Jozef Skála, úžasní ľudia, ktorých si veľmi vážim za ich intelektuálnu činnosť, napísali, že jednoducho takéto niečo SAV by robiť nemala, pretože ak by chcela hodnotiť moju vedeckú činnosť, tak by mohli jedine pozitívne hodnotiť a moju politickú činnosť naozaj by mali hodnotiť voliči a nie predstavitelia. Já si myslím, že právě takto Čechoslováky si můžeme navzájem vypomoct a podat si tu pomocnou ruku, když je to potřeba, právě tak, aby to ukázalo i ten mezinárodní rozměr těch věcí, že to opravdu sledujeme i sami sebe navzájem a podpoříme se právě tímto způsobem. Takže Slovenská akademie věd vás kritizuje ne za vaše vědecké práce nebo za vaše analýzy, ale za vaše politické postoje a dokonce rektorka Akademie policejního sboru, kde vyučujete jako vysokoškolský učitel, která sama kandiduje za opoziční politickou stranu, takže to je bez okecávání pro následování za politický názor na akademické půdě. Jak se jmenuje ta rektorka a za jakou opoziční stranu kandiduje? Protože když tohle dělám, tak se určitě za to nestydí přece. To je ještě šialenější, přesně co hovoríte, že rektorka Akademie policajného sboru paní Kurilovská, která kandiduje jako číslo, myslím, 2 na kandidátke opozičnej strany Dobrá volba, která je mimo parlament, tak táto, která má v programe šírenie úplne iných politických názorov a veľmi, veľmi oporenských postojov voči strane Smer, ktorú reprezentujem, tak ona zneužije svoju právomoc rektorky a vyhlási, že moje, ona ich nazvala komunistické názory, nemám čo presadzovať, lebo je to podľa nej trestné. To je za prvé kolosálny nezmysel, pretože názory, ktoré sú lavicové a ktoré môžu byť kľudne aj komunistické, socialistické, trestné nie sú. Tak to by učitelia nemohli učiť o diele Karla Marxa na vysokých školách. To by ste sa nemohli učiť o ničom. Vy samozrejme nemôžete
nemôžete na školskej pôde propagovať žiadne konkrétne filozofie a ideológie, ale to som ani nikdy nerobil a z toho ma ani nikdy neobvinil. Ako učiteľ prednášam študentom dejiny politického myslenia, keď hovorím o liberalizme, hovorím o ich teóriách, keď hovorím o konzervativizme, hovorím rovnako o tých teóriách bez toho, že by som do toho dával svoje názory. Ale keď potom končí pracovná doba a vy idete do politiky a v parlamente presadzujete svoj postoj, tak jednoducho na to máte svoje právo, lebo žijeme, aspoň to tvrdia, v demokracii. No a pani Kurilovská porušila všetko, čo sa len dá a takýmto spôsobom linčujú a šikanujú ľudí, ktorí majú iný názor. Viete, ale to je... A pamätáte si ten krásny výrok, ktorý kedysi bol v dobe nacizmu, že najskôr prišli pre komunistov, mlčal som, potom prišli pre židov, mlčal som, potom prišli pre odborárov, mlčal som a potom, keď prišli nacisti pre mňa, tak sa nemal kto ozvať. Toto to presne vystihuje. Najskôr idú po komunistoch, po socialistoch, po ľudí, ktorí sa snažia oslovovať ľudí práce, ale potom takýmto spôsobom budú zatvárať ústa každému na Slovensku, každému v Českej republike a ja tomu hovorím totalita, ja tomu hovorím liberálny teror. Kolem každého politika, který rozčeří takové ty poklidné, trochu zasmrádlé rybníky politiků, dělá tam pořádné vlny, tak že se ta voda pěkně prosvětlí a odhalí třeba něco, co by bývalo nebylo vidět, kdyby ta voda zůstala i dál zakalená, pěkně bahínko, v kterém se rochnili ti politici. Tak kolem takových politiků se vytváří mnoho nálepek a o vás se tvrdí, že jste levičák, antikapitalista, antifašista, za co se považujete vy sám, nejenom z těchto jmenovaných nálepek, ale všeobecně. Ani nemyslím tak jaksi pejorativně, ale prostě za co se vy považujete vy sám, za jak byste se charakterizoval? Jako filozoficky jsem určitě představitel toho ľavicového myslenia, ale ktoré má veľmi veľké inšpirácie práve v diele Marxa a moderných antiglobalistických a marxistických filozofov, politologov a sociologov. Čiže mne tie nálepky neprekážajú z tohto hľadiska. To, čo ale je dneska častá mýlka aj vo verejných diskusiách, že keď sa povie marxizmus, a najmä to cítim aj v mnohej bulvárnej tlači, alebo sa povie neomarxizmus, tak si predstavia častokrát ľudia nejakých tých západných slniečkárskych liberálnych bláznov, ktorí tu obhajujú multikulty a gejov a podobne. Tak len preto chcem upozorniť, že keď ja hovorím o marxizme, hovorím o tom, že je to kritika kapitalizmu, nerovnosti, amerických vojen a všetkých tých odporných vecí, ktoré robia nadnárodné korporácie po celom svete, kde zotročujú ľudí vrátane Českej a Slovenskej republiky, že o tomto hovorí moderný marxizmus. A ak sa nájdu nejakí autori aj tej marxistickej tradície, ktoré hovoria o slniečkarských témach, tak to nie je to, čo snažím presadzovať. Preto niekedy tie nálepky sú veľmi nešťastné, lebo nedokážu vystihnúť tú podstatu toho človeka. To, čo mňa inšpirovalo filozoficky, bol komunitarizmus. To znamená, a to je tiež pojem, ktorý má veľa podôb, veľa definícií. To znamená, rešpektujme rôzne kultúry, rôzne národy, rôzne historické kontexty. My nemôžeme teraz tankami vnášať slobodu, demokraciu a ľudské práva a podobné americké zmyslí do krajín, kde sú úplne iné kultúry, ako je Čína, ako je Irán, ako je povedzme Irak. Nemôžeme takéto vojny viesť a presadzovať tento liberálny narratív alebo liberálnu ideológiu do celého sveta týmto násilným spôsobom. Vyhovuje možno bankám, možno korporáciám, možno niektorým slniečkárom, ale predovšetkým americkému kapitálu. My sa to voči tomuto musíme postaviť. A tomuto sa hovorí antiglobalizmus a je môj antiglobalizmus inšpirovaný aj marxizmom, aj komunitarizmom a ďalšími prúdmi, ktoré súvisia aj s vlasteneckým myslením, aj s národným myslením a predovšetkým s tým, že chceme nájsť alternatívu kapitalizmu. A to máte pravdu, som antikapitalist. Vy často hovoříte o globalizmu, ale vy vystupujete tvrdě proti globalizaci. Co vy vnímáte pod označením globalizace? Protože ono si stačí jenom tak otevřít ledničku a najdete tam potraviny téměř celé Evropy, počítám i z Asie, stejně třeba jako vaše oblečení není pouze slovenských značek, elektronika, to je kapitola sama o sobě a tak dále, mohli bychom pokračovat. Ale zase na druhou stranu každému vlastenecky smýšlejícímu jedinci je jasné, že globální ekonomika znamená bídu pro všechny, kolektivní obrana znamená bezbranost pro všechny, nadnárodní politika znamená ztrátu svobod pro všechny. Celosvětové ekologické programy třeba, jak se dnes hovoří v rámci greténismu takzvaného, přinášejí poškození životního prostředí všude pro všechny. Sjednocování států do vyšších celků v rámci globalizace znamená zánik všech národů a etnik. Tak stejně jako nic není černobílé, tak ani globalizace není černobílá a když se řekne antiglobalismus. Co to znamená ve vašem pojetí? Veľmi podrobne to vysvetľujem v knižke Antiglobalista, ktorá mi vyšla minulý rok. Tam to dokážem vysvetliť na zhruba 400 stranách, tak teraz
sa to pokúsim zhutniť do asi troch viet. 400 takže bude to samozrejme, bude to samozrejme len veľmi povrchné, ale aby sme si rozumeli, je samozrejme, že liberálne médiá budú o antiglobalistoch rozprávať, že to sú tí, ktorí odmietajú dobreženie za oceánske lety, že tu chce mať Severnú Kóreu, uzavrieť hranice a ani si nekúpniť zo zahraničia a podobne. Ale to sú zosmiešňovacie a úplne hlúpe názory. Ano. Antiglobalisti samozrejme nechcú, aby sme sa tu utavreli pred celým svetom. Naopak ponúkajú víziu tzv. Internacionalizmu, znamená víziu, poďme spolupracovať ako národy, ako národné štáty, majme priateľské vzťahy a tak ďalej. Ale neničme národy, neničme štáty. Toto je ten zásadný rozdiel. Globalizácia v tej ekonomickej podobe, ktorú ponúka neoliberalizmus a všetky tie ideológie, ktoré tlačia nadvládu kapitálu, ona hovorí o tom, že dneska by sme mali vlastne postupne prestať s sociálnymi a inými ekonomickými funkciami štátu, mali by sme ich odovzdávať na vyššie celky, aby tomu vládli rôzni technokrati niekde v Európskej únii alebo v iných celkoch. Tí samozrejme nemajú taký silný demokratický mandát a nie sú tak blízko k tým robotníkom a k tým pracujúcim ľuďom. A tým pádom veľmi často rozhodujú v prospech týchto nadnárodných kapitalistických skupín, korporácií, bank a firiem. To tu potom na Slovensku, v Česku, ale aj v celom svete vyzerá. Že vám zrazu máte nadnárodnú korporáciu, ktorá má také peniaze a také množstvo síly a vplyvu, že dokáže šikanovať a zotročovať celé štáty. Ona vám povie ako štátu, keď neznižíte dane alebo nezrušíte dane, alebo nezmeníte zákonník práce, kde by ste zrušili odbory alebo podobne, tak jednoducho odíde z vašej krajiny, odíde z vášho územia, vy budete mať obrovitánsku nezamestnanosť a sociálne problémy a pôjde vedľa, kde to spravia. Tomuto sa hovorí preteky ku dnu. Štáty po celom svete sa pretekajú, kto ponúkne lepšie podmienky pre nadnárodný kapitál a kto tým pádom lepšie zotročí svojich ľudí. Toto sú úplne šialené veci, ktoré sa dejú niekde v Indočíne alebo v Latinskej Amerike. Tam dokonca vznikajú tzv. Robotárne alebo maquiladoras v Latinskej Amerike. To je niečo ako moderný globalistický koncentračný tábor, kde tam tí ľudia otročia 16 až 18 hodín denne v neľudských podmienkach, nemajú žiadne právo, dostávajú namiesto miest iba almužnu. Títo ľudia sú najvyššie často ešte strieľaní kartelmi, pokiaľ by sa náhodou búrili a podobne. A títo ľudia reálne otročia na tieto nadnárodné korporácie. Oni vyrobia potom tie topáročky, ktoré majú dneska tá západná mládež na sebe. Tí si ich kúpia za vlastné ceny ďaka tomuto otroctvu. A toto je globalizácia. U nás sa to deje v takej tej civilizovanejšej rovine, v tej českej a slovenskej realite. My sme podľa mnohých marxistických teoretikov, o ktorých hovorím, nie úplnou perifériou alebo kolóniou, ale poloperifériou alebo polokolóniou. O tom hovorí Immanuel Wallerstein. To znamená, u nás pracujúci ľudia majú také zdanie tých základných sociálnych práv a v skutočnosti nás takisto zotročujú, ale ďaleko horšie to je ešte potom v tých Indočínach a v tých Latinských Amerikách a Afrikách. Tam sa deje neuveriteľný teror, neuveriteľné vraždenie a vykorisťovanie. A o tomto musíme hovoriť, lebo z toho vyplynie jediné. Vojna, nerovnosť, mizeria. A o tomto je globalizácia, o ktorej hovorím. Ale samozrejme nekritizujem to, že spolupracujú národy alebo že spoločne komunikujeme internetom. To je niečo, čo je technicky veľmi dobré, ale nemôže to rozomielať národné štáty, národnú suverenitu, základné predstavy o sociálnej spravodlivosti. Ja si myslím, že práve tohle je veľmi dôležité neustále dookola opakovať, vysvetľovať, uvádět na pravú míru, práve abychom předcházeli těm zjednodušujícím hlediskům, často zesměšňujícím, jak jste uváděl v mainstreamových médiích, které se snaží antiglobalisty vykreslit jako pár pomatenců, šílenců, kteří by chtěli uzavřít hranice a tak dále. To je ale velmi zajímavé, protože vy s vaším levicovým zaměřením vystupujete tvrdě proti globalizaci, ale třeba americký prezident Donald Trump prohlásil, že budoucnost nepatří globalistům, ale nacionalistům. A o Donaldu Trumpovi rozhodně nemůžeme prohlásit, že je levicovým intelektuálem, to je tvrdý biznismen, který ctí pravidla té čiré, ryzí ekonomické nebo americké ekonomiky, burza, Wall Street, akcie a tak dále. Takže není to vlastně tak trochu zvláštní, že se v tomto shodujete s Donaldem Trumpem, ačkoliv je každý z vás úplně nikde jinde v tom politickém spektru. Víte čo, dneska je to tak, že některý politici na té pravé straně spektra mají někdy podobné názory jako politici na ľavej straně spektra. Toto nie je něco, čo je v historii nevídané. Je to úplně v poriadku. No tak Donald Trump hovorí o protekcionizme, to znamená, chce chránit americký priemysel pred globalizáciou. A v tomto si myslím, že má pravdu. Myslím si, že má pravdu viacero mysliteľov
a toto hovoria aj ľavicoví mysliteľi, ako je povedzme Danny Rodrik a podobne, že vy si musíte mať možnosť ako štát chrániť svoj vlastný priemysel a svojich vlastných ľudí, vlastných pracujúcich ľudí a svoj sociálny štát. Pretože inak nemáte právo hovoriť o sebe, že ste demokratický štát, pokiaľ u vás budú určovať podmienky nadnárodní kapitalisti alebo rôzne technokratické inštitúcie zo zahraničia, no tak v čom ste suverénni, v čom ste demokratickí? A preto musí to mať svoje pravidlá. Štát musí mať možnosť ochrániť svoj vlastný priemysel. Spomnite si, ako to bolo počas bývalého režimu. Komunisti dokázali postaviť aj na Slovensku, aj v Českej republike, v každom regióne, pri každom meste nejaký podnik, nejaký gigant, ktorý zamestnáva ľudí a tak ďalej. Dokázali to naplánovať, chránili si ho, aby ten priemysel mohol rásť, aby mohol do budúcnosti nejak prosperovať. Tak to začínalo aj Nemecko. Spomnite si na 19. storočie, alebo Spojené štáty americké. Dneska sa často hovorí o Hamiltonovi a o ďalších veľkých amerických liberáloch. Pozrite sa na ich ekonomické názory. Všetko to boli protekcionisti, ktorí chceli chrániť na začínajúci americký priemysel, lebo v tom čase vo celom svete dominoval britský priemysel. Keby ste jednoducho nepomáhali americkému priemyslu v tom čase, tak by ten britský priemysel ho zožral. Jednoducho nikdy nemohli byť úspešní. A to máte to isté v Česku, na Slovensku. Pokiaľ malá firma, ak jej nepomôžete, ak nášmu priemyslu nepomôžeme konkurovať tým nadnárodným kolosálnym, obrovským molochom, no tak jednoducho ich zožerú. Takto to funguje v každom biznise. Takže my si musíme chrániť našu národnú ekonomiku. No v tomto má pravdu aj ten Donald Trump, čiže z tohto hľadiska sa vieme zhodnúť. Vyčítam Trumpovi sú jeho odporné vojny, jeho arogancia, jeho neuveriteľne nechutná, agresívna, imperialistická politika voči Venezuele, Kube, teraz, že zavraždili predstaviteľa Iránu, a to možno budeme hovoriť. Ale to, že v ekonomike chce chrániť národný záujem, je úplne normálne. Ja vám len poviem, že toto je krásny výsledok toho, že globalistická liberálna predstava končí postupne, lebo to nie je otázka Donalda Trumpa. Zoberte si, ako funguje Vladimír Putin, ako fungujú ďalší lídri, ktorí čoraz viac hovoria o tom, že musíme spolupracovať, musíme mať aj medzinárodný obchod, ale ten musí mať pravidlá a my si musíme vedieť chrániť aj naše národné záujmy. A o tom sú aj spoločné témy medzi ľavičiarmi toho môjho razenia a aj medzi možno niektorými pravičiarmi toho vlasteneckejšieho zamerania. Možná ještě před písničkou, než se vydáme dále právě k třeba prezidentské kampani Zuzany Čaputové a dalším záležitostem, tak bych se chtěl ještě zeptat na jednu věc, protože možná ta nálepkování pravice, levice, globalista, antiglobalista, kapitalista, antikapitalista, bylo by možná lépe, kdybychom je nechali stranou a soustředili se spíš na ten lidský genom, který dělí společnost na, já bych to nazval ovce a ovčáky. A ti ovčáci, kteří si ty ovce pasou pěkně v té ohrádce, tak si je mohou také kdykoliv chtějí ostříhat. A záleží na tom, kdo má ten genofond silnější na tu touhu přežít za každou cenu a jít přes mrtvoly. Takže ať máme jakýkoliv systém, jakýkoliv režim, středověk, církev, kapitalismus, socialismus, komunismus, tak vždycky probublají ty zájmy jednotlivců nebo skupin nasměrovat si k sobě ty proudy finančních toků, které jim zajistí blahobyt a materiální konformismus. Ten systém, ať je to jakýkoliv systém, jen prostě zneužijí pro svůj vlastní prospěch. Není to spíš tak, že zločinci, pokud je jich jenom pár, jenom několik, tak ty svoje podvůdky, podvody, zločiny dělají skrytě, potichu, v ústraní, prostě se bojí, protože zatraceně dobře vědí, že se pohybují za hranicemi zákona. Ale jakmile těch zločinců se stejným vzorcem chování začne být více, tak se oni se skupí a vytvoří si dokonce pro své zločinné jednání jakousi ideologii, která je sjednotí jako ty vznešené autority, které ty své podvody a zločiny povýší na základní prvek systémové politické mafie těch podvodů, které si sami vložili do té legislativy, které vrostly díky šikovně vytvořené legislativě do toho systému a najednou už se pohybují v mezích zákona. Není politika spíše o zákulisním boji mafií, kmotrů v pozadí, v zákulisí, než o těch culících se blazeovaných politiků s kravatou v telce. No iste, v kapitalizme a v týchto liberálno-demokratických režimoch to tak často býva, ale to, čo hovoríte, je pravda v tom, že v každom systéme... No práve i v tých ľavicových, práve v socializmu, no, komunizmu, tam sme mali také nomenklatúry. To chcem práve povedať, že v každých tých režimoch máte dobrých aj zlých ľudí. A vždy sú chyby a omily. Preto je ale dôležité rozlišovať to, čo je aj tá základná podstata toho každého systému. Podstatou kapitalizmu je to, že
individualista, človek, ktorý je nejaký jednotlivec, ktorý má chceť zbohatnúť, je to homo economicus, by mal podnikať a mal by naplňať svoje záujmy, myslieť na seba, byť egoistom a tomu priniesie bohatstvo a tak ďalej. A toto je to, čo je podstatou celej kapitalistickej ekonomiky. A preto vlastne tá ideológia liberalizmu, ktorá je hlavnou ideológiou kapitalizmu, bude vždy hovoriť o tých ľudských právach, ale zároveň bude hovoriť o chamtivosti, individualizme, konkurencii a týchto hodnotách. Pretože na tom fičia. Len toto je presne to, čo pomenúvate. To je ten individualizmus, ktorý absolútne nevystihuje ani Slovensku, ani českú realitu a bežný život spoločnosti. Práve tú našu morálku, ktorá tu bola po stáročia budovaná na základe spolupatričnosti, solidarity a pomoci. To znamená, že tento kapitalizmus, ja som presvedčený, možno, že vystihuje do istej miery americkú spoločnosť, ale nevystihuje tú našu spoločnosť a už vôbec nevystihuje východné kultúry, vrátane tej ruskej, čínskej a podobne. Čiže z tohto hľadiska som presvedčený, že má zmysel hovoriť o tých systémoch. Vy môžete povedať, že aj socializmus zneužívali jednotlivci, že ten systém je takisto zneužiteľný, ale jeho podstatou bolo snažiť sa práve tie kolektívne hodnoty posunúť do popredu. Aby ten štát sa staral o ľudí, aby im poskytol možnosť, aby mali dôstojnosť, aj keď boli predtým chudobní. A takéto niečo je podľa mňa právnejšie než ten kapitalizmus. Samozrejme, tie chyby, ktoré prinášajú bežní ľudia v každom systéme, treba sa snažiť vykoreniť. A to už je potom samozrejme vždy komplikované. Ale nezavrhoval by som ešte celkom tie pojmy ľavica, pravica, liberalizmus, socializmus, konzervativizmus. Oni nám pomáhajú zorientovať sa v politike. Ja nehovorím, že oni sú dokonalé. Každý ľavičiar v niektorých veciach je tak trochu aj pravičiar, každý pravičiar má niektoré aj ľavicové názory a mohli by sme pokračovať. Lenže tie pojmy majú zmysel preto, aby ste sa v tej politickej realite vyznali. To vám hovorím ako politológ a ako človek, ktorý sa to snaží vysvetliť aj študentom. Lebo potom vám dojdú rôzni krikluni, rôzni mudrlanti, ktorí budú hovoriť ráno, že sú pravičiari, po obede, že sú ľavičiari, alebo tie ich riešenia budú také, že to bude ako máte v tom Čapkovi, že keď mačička a psíček varili tú kašu, že to bude absolútny bordel, že to nikam nebude viesť, lebo to nebude mať koncepciu. Nemôžete byť ráno za štátne vlastníctvo a po obede za súkromné vlastníctvo. Nemôžete byť ráno za trh a po obede za plánovanie. Viete, čiže tieto veci si musia ľudia ujasniť, aby mali nejakú víziu a tomu sa hovorí svetonázor. A práve preto si myslím, že má zmysel ešte o tom hovoriť, napriek tomu, že to má strašne veľa odtieňov a nie je dobre používať takéto zjednodušujúce nálepky. Říká poslanec Slovenskej národní rady doktor Luboš Blaha, ktorý zostáva stále naším hostem na Svobodném vysílači, od ktorého vás zdraví Vítek. Po písničce pokračujeme dál v našem povídání. Hezký večer. Poslanec Slovenskej národní rady doktor Luboš Blaha je hostem na Svobodném vysílači. My pokračujeme dále v našem povídání, ze kterého vás zdraví Vítek. A vítáme vás, pokud jste třeba k vašim přijímačům přišli později, anebo pokud nás posloucháte z YouTubeového kanálu z repríze. Pojďme se posunout kousek dál. Vy jste vstoupil také do povědomí speciálně tedy české, ale i slovenské veřejnosti s veřejněním informace ohledně současné slovenské prezidentky Zuzany Čaputové. Jejíž prezidentskou kampaň koordinovala agentura Chávez Strategy and Campaigns, napojená na izraelské, britské a americké tajné služby. Tato agentura Arona Chávez se dokonce chlubila ve své videoprezentaci tím, že ovlivňuje volební procesy na Balkáně, v Pobaltí, ve Spojených státech, na Kypru, na Ukrajině a dokonce i v Iránu. Úplně triviální otázka. Jak je možné vymyslet story, ve které začíná jakási naprosto neznámá aktivistka zapáchající komunálním odpadem kdesi v Pezinku u skládky někde? Protože takových řadových aktivistů jsou tisíce, možná desetitisíce zástupy aktivistů. Tak jedna konkrétní aktivistka. A najednou začne mít tato jedna konkrétní vybraná aktivistka k dispozici tuto agenturu napojenou na zpravodajské služby v Izraeli, Velké Británii a Spojených státech a končí na prezidentském křesle. Kdo vlastně stvořil podle vás Zuzanu Čaputovou? Kdo stojí v zákulisí a dal jí k dispozici obrovské finanční fondy a tuto agenturu? To přece není jenom tak. Bolo to veľmi dobre zorganizované a to nebola iba otázka Arona Chávez. To bola otázka aj Goldmanovej nadácie zo Spojených štátov amerických, o tom som takisto hovoril, ktorá poslala 2 roky dozadu, alebo 3 roky dozadu, Zuzane Čaputovej, budúcej prezidentke, vtedy ešte len obyčajnej aktivistke z Pezinka, 175 000 amerických dolárov a dali jej akože nejakú ekologickú cenu. Ja som sa pozrel na to, ako preboha mohla dostať táto pani ekologickú cenu a zistil som, že tá Goldmanová nadácia, tá komisia, ktorá túto cenu udeluje, nemá nič spoločné s ekológiou. To udelujú ľudia,
teraz som ich rozoberal jedného po druhom na základe Wikipédie, informácií, ktoré sami o sebe zverejňujú. Jedna sa venuje rozvoju židovskej kultúry, druhá sa venuje izraelskej diaspore a tak ďalej. Nikto sa nevenuje ekológii. A oni dali 175 000 amerických dolárov Zuzane Čaputovej na to, že premiestnila skládku z Pezinka do nejakého iného mesta. Ako keby tým nejakým spôsobom pomohla matke Zemi a zachránila planetu. Lebo v jednom bode tá skládka smrdí a v tom druhom to už akože nesmrdí. Takýmto spôsobom oni asi argumentovali. No a oni len našli zámienku, to som sa snažil povedať, našli zámienku, aby mohli poslať do budúcnosti svojej liberálnej političke, ktorú chceli vytvoriť, takéto peniaze, týmto spôsobom si to zlegalizovali. To oni fungujú. Rôzne zahraničné americké nadácie, najznámejšia je nadácia otvorenej spoločnosti Georgia Sherasha, takýmto spôsobom financujú rôznych liberálnych aktivistov, ktorí majú za úlohu rozvracať rôzne štáty, získavať moc a snažiť sa nejakým spôsobom forsírovať tú liberálnu ideológiu. A toto bola úloha aj Zuzany Čaputovej. Tá navyše dostala ešte do daru agentúru Arona Šaviva, čo je inak fascinujúce, lebo keby si na to sa bližšie pozreli, to je agentúra, ktorú keď si chcete zaplatiť do bežnej volenej kampane, platíte neuveriteľné 100 000. Neuveriteľné 100 000. Ale pani Čaputová za celú tú polročnú prezidentskú kampaň, či koľko to robili, zaplatila tejto agentúre za rady iba 10 000 eur, čo je úplne že omrvinka. Čiže prečo to robili títo ich priateľia z tejto agentúry? Asi pre jej krásne modré oči, že? Čiže je to veľmi podozrivé. Keď sa zamyslíme navyše nad tým, že táto agentúra robila kampaň napríklad Bibimu Netanyahuovi, krajine pravicovému izraelskému politikovi, a na Slovensku robila kampaň Zuzane Čaputovej, čo je slniečkárka, liberálka, ktorá práve nenávidí všetky tie krajine pravicové strany. Oni robili dokonca kampaň aj rakúskym Slobodným, čo je takisto krajine pravicová strana. Bolo to veľmi trápne, pretože pani Čaputová všade, kde chodí, hovorí o liberalizme, multikulturalizme a nenávisti voči krajnej pravici. Ale zobrala si ako agentúru práve týchto pánov zo Šaviv Agency. A čo je na to najvtipnejšie, je to, že Aaron Šaviv je obvinený v Čiernej Hore z toho, že sa pokúsil o štátny prevrat a obvinil ho z toho britský denník The Guardian a dokonca vraj spolupracoval s agentom CIA pritom. Čiže sú to veci, ktoré sú strapňujúce pre pani Čaputovú a smiešné na tom ešte je to, že táto agentúra ďalej potom spolupracovala so stranou pani Čaputovej, s progresívnym Slovenskom, ktoré sa dneska na Slovensku chystá vládnuť. A tí sa potom samozrejme asi pol roka na to tejto agentúry vzdali, pretože už aj v našich slovenských médiách sa začalo objavovať, že je to nechutné. Ale všimnite si, pri Čaputovej to nikto nespomínal, pri Čaputovej to bolo všetko v poriadku, pretože mali veľký záujem. Povieme si potom aj kto na Slovensku má to veľký záujem. Je tam veľmi aktívna najmä firma ESET, ktorá je podľa ruského ministerstva zahraničných vecí takisto prepojená na CIA a NSA. A títo mali veľký záujem a aj financovali jej kampaň, aby sa takto liberálna aktivistka stala prezidentkou, pretože bude presne tie záujmy Spojených štátov amerických a amerického kapitálu a slniečkárov presadzovať. A majú to, čo mali, ale dosiahli to takýmto špinavým spôsobom a preto o tom hovorím. Ono je docela zajímavé v rámci těch slovenských reálií, že tato agentura Arona Šaviva, ale už dokonce v roce 2011 pracovala jako poradenská firma na slovenském ministerstvu dopravy. Ale izraelský list The Times of Israel dokonce napsal článek, ve kterém Arona Šaviva vykresluje jako hlavního aktéra, který se zasloužil o přesun uprchlíků z Iráku na Slovensko v roce 2016. Takže tato agentura působila na Slovensku už docela dlouho, ještě před Zuzanou Čaputovou, tak by oni nás mali... její angažmá nemusel překvapit, že? Víte, ano, oni mali dobrou spolupráci s kresťansko-demokratickým hnutím, to je slovenská strana, volá se KDH, alebo taká je zkrátka. A v tom čase malo KDH aj ministerstvo dopravy. Bola tam aj spolupráca s Danielom Lipšicom, čo bol veľmi známy politik KDH. Dneska je advokátom, ktorý obhajuje všetkých pravicových liberálnych politikov a je to veľmi známa postava, veľmi temná postava slovenskej liberálnej pravice. Čiže oni nejakým spôsobom spolupracujú s KDH-kmi a s liberálmi na Slovensku dlhší čas. A je to podľa môjho názoru nechutné. Ale viete, čo ma na tom najviac znechutilo? Keď som spomenul Šaviv Agency a predtým som spomenul Goldmanovú nadáciu, bez toho, že by som riešil akýkoľvek svoj názor na Izrael alebo židovskú menšinu,
ktorú si hlboko váži, mi začali hovoriť, že som antisemita. Len preto, lebo som si dovolil povedať, že tu na tí páni a dámy z tej Godwinovej nadácie sa venujú izraelskej kultúre, pri všetkej úcte, a prečo by sa nemohli venovať? Keby boli Arméni, nech sa venujú arménskej. Nepovedal som nič zle na to, ale povedal som, ale nevenujú sa ekológii. Ale oni zrazu, liberálne médiá, mne začali hovoriť, že som antisemita, lebo som si dovolil povedať niečo o Godwinovej nadácii a oni sú predsa Židia. Keď takéto niečo zle poviete na Georgea Sereša, ktorý tu financuje svoje mimovládne impérium liberálne po celom svete, tak vám povedia, že ste antisemita, aj keď ani slovkom nezmeníte, že je židovského pôvodu. To isté platí o Aaronovi Šalivovi. Ja za to nemôžem, že je z Izraela a že nie je z Argentíny. Ja by som si niekedy aj želal, aby bol z Argentíny, aby mi neustále nevykladali, že mám niečo proti židovskej menšine. Ale toto je ten typický spôsob, ako oni argumentujú. Chcú vás onálepkovať, urobiť z vás extrémistu, len preto, že hovoríte pravdu. Ohledně této agentury, Shavif Agency, vedle jejich napojení na izraelský Mossad, britskou MI5 a americkou CIA, tak jí má na Slovensku reprezentovat osoba jménem Michal Repa. Víte o něm něco blíž? Protože většinou obvykle nejzajímavější lidé bývají ti, kteří nejsou příliš vidět, nebo skoro vůbec nejsou vidět. Víte o něm něco víc, Michal Repa? No to je ten hlavní představitel Shavif Agency na Slovensku, který prakticky urobil kampaň Zuzane Šaputovej, společně se stýká. Boli odfotení a neviem teda, aký mali vzťah ešte vyšší a tak ďalej, ale pravdou je, že ten poskytoval služby pani Čaputovej prakticky zadarmo. Lebo oni vykázali presne tých spomínaných 10 000 eur ako peniaze, ktoré dostali od Čaputovej týmu, ale pritom jej radili, že by za normálnu komerčnú sumu musela Čaputová zaplatiť 100 000. A ja tam vidím veľké podozrenie, že to bolo nečisté a nekalé. Pán Repa je samozrejme nenápadný, čiže neviem vám o ňom viacej povedať, ale dlhodobo spolupracuje s Progresívnym Slovenskom, so stranou, ktorá na Slovensku, pokiaľ bude vládnuť, tak tu budete mať multikulturalizmus, budú sem vítať migrantov, to sú presne tí, ktorí chodia po školách a propagujú drogy. Viete, že Michal Truban, predseda tejto strany, chodil po slovenských školách a deckám vysvetľoval, ako správne užívať LSD, nemali tzv. Bad trip, to znamená, aby si to dobre užili. Jasne, to možno bude budúci slovenský premiér. Ja nechcem odbáčať od pána Repu, ale ten je v tejto chvíli nepodstatný. On je podstatný len preto, že takýmto ľuďom môže dopomôcť v moci a je naozaj trapné, pokiaľ izraelské agentúry alebo americké mimovládky týmto spôsobom pomáhajú slovenskej liberálnej pravici, aby ovládla náš štát. Toto je niečo, čo je podľa mňa nebezpečné. A ja sa obávam, jestli třeba príliš nepreceňujeme rozsah vlivu této agentury Chavez Agency. Protože samozřejmě peníze, vliv a moc, mezinárodní sítě, světové mafie disponuje nekonečnými zdroji peněz a tak dále, ale musí tam být angažovaná nějaká pátá kolona na domácí politické scéně. A na to právě narážím, protože když se prokutáváme tou slovenskou politikou, tak dojdeme k tomu, že stvořitelem prezidentské kandidátky Zuzany Čaputové může být jistý Ivan Štefunko. Tento Ivan Štefunko je, jenom pro naše české posluchače, protože vy to dokonale znáte samozřejmě, ale Ivan Štefunko je od 20. ledna januára 2018 předsedou občanského hnutí Progresivne Slovensko, o kterém jsme se tu bavili. A právě Zuzana Čaputová byla podpředsedkyní tohoto hnutí Progresivne Slovensko, ale 19. března marca 2019 se této funkce vzdala. Jenomže Ivan Štefunko byl stranickým kolegou s Robertem Ficem v rámci strany Demokratické levice na Slovensku. Tato strana Demokratické levice zanikla, transformovala se právě do Smeru Roberta Fica, kterého jste vlastně vy členem nebo součástí. Ale jenom velmi málo lidí ví třeba o tom, že peníze na jeho úspěšné firmy, na firmy Ivana Štefunka, ze kterých mimochodem většina zbohatla na biznisu se státem, Ivanu Štefunkovi zajistil z evropských fondů jistý Maroš Šefčovič, v té době eurokomisař. Takže Ivan Štefunko stvořil Zuzanu Čaputovou, bývalou místopředsedkyni jeho hnutí Progresivne Slovensko. Byl stranickým kolegou levicového bloku s Robertem Ficem a peníze do jeho firem mu z eurofondů zajistil Maroš
Maroš Šefčovič, tehdy jako eurokomisař, který také kandidoval vedle Zuzany Čaputové ve druhém kole, jako dvojka, jako druhý kandidát. Všichni se na to pamatujeme. Takže nepřijde vám to podezřelé, že si liberálové postavili dvě figurky podle americké win-win, takzvané. Buď bývalého eurokomisaře Maroše Šefčoviče, anebo Zuzanu Čaputovou, Barbie bratislavské neoliberální kavárny. Takže win-win, obě varianty jsou v pohodě. Nepřijde vám to také tak? Ono to je trošku komplikovanejšie. Tým, že to na Slovensku poznáme viacej, tak to skúsim vysvetliť. Ivan Štefunko, ja však ho poznám celý život. On začínal kedysi v 90. rokoch ako presvedčený lavičiar. Ale taký ten lavičiar normálny, to znamená, že hovoril o tom, ako kapitalizmus ubližuje ľuďom, písal pre Nové slovo, čo je jeden z tých hlavných veľmi kritických antikapitalistických médií. Do toho ste psal, jasne. Áno, radia ho medzi tie alternatívne médiá. No, Ivan Štefunko bol kedysi v tomto smere ako mladý lavičiar veľmi presvedčivý. On potom začal podnikať a zanevrel na ľavicu a tam prichádza k jeho prerodu postupne. A áno, on medzi tým ešte dostával peniažky, lebo mal svoje kontakty aj na ľavicové kruhy, ľudia mu dôverovali a tak ďalej. A z neho sa vám stal potom úplne typický slnečkársky liberál a založili si potom aj s partiou ťažkých podnikateľov a biznismenov, ako je Michal Trubán, liberálno-pravicovú stranu Progresívne Slovensko. A to už je ten príbeh, o ktorom hovoríte. Tam mali aj Zuzanu Čaputovú, takisto liberálnu slniečkárku, ktorá s ľavicou nemala nikdy nič spoločné. No ale Štefunko príbeh teda bol skôr príbeh prerodu človeka, to znamená, že on v minulosti nepôsobil ako ťažký pravičiar, liberál, ktorý by slúžil esetu a podobne. A preto aj jeho postava postupne mizne. Všimnite si, on sa vzdal predsedníctva FS spolu, on už dneska nie je lídrom, navyše mal rôzne škandály a podobne. Nemyslím si, že on je kľúčovou postavou. On bol len postavičkou, ktorá bola zneužitá týmto spôsobom. To, čo je kľúčové na Progresívnym Slovenskom, sú predsa peniaze od firmy alebo od milionárov firmy ESET. Toto je to kľúčové. Tí sú tí rozhodujúci. Tí financovali kampane Progresívneho Slovenska. To sú mimochodom tí, ktorí zároveň vlastnia aj denník N, čo je ten najliberálnejší a najslnečkárskejší denník na Slovensku. Myslím, že aj v Česku takýchto máte. No a ESET financuje rôzne nadácie a mimovládky, všetko liberálneho zariadenia. Pani Čaputová napríklad vyšla z agentúry alebo z nadácie Via Juris. A Via Juris na Slovensku financovala predovšetkým nadácia otvorenej spoločnosti. Pani Čaputová sa roky živila tým, že písala brožúrky, ktoré financoval George Soros alebo nadácia otvorenej spoločnosti. A vy máte úplnú pravdu v tom, že tieto americké nadácie majú na Slovensku vždy svojich ľudí, že to není o tom, že by teraz tu Soros chodil a konšpiroval niekde v nejakých kaviarniach. To takto nefunguje. Ty tam majú tých svojich ľudí v mimovládkach. A presne takýto človek bol Zuzana Čaputová. A presne takýchto ľudí majú aj v ďalších mimovládkach milionári z firmy ESET. Vlastne média, vlastne mimovládky, vlastne všetko. Ale nemyslím si, že Štefunko je v tomto smere rozhodujúci. On bol pešiak, človek, ktorý bol kedysi lavičiarom a dneska je liberálom. Takéto zmeny sa dejú. A oni súvisia možno aj s tým, že aj v západnej lavici existuje obrovský súboj medzi tými slniečkármi a poznáte to, že mnohí západní lavičiari sú presne takíto, že hovoria o gejoch a migrantoch, vítajme ich a podobne. A hovoria o tom, že máme mať 50 pohlaví a 50 záchodov. Pozrite si diskusie, niekedy až komické predstaviť týchto bláznov, ale potom máte normálnych lavičiarov na západe aj na východe všade, ktorí hovoria o pracujúcich ľuďoch, o sociálnom štáte, o tom, že rešpektujme našu vlastnú kultúru a toto je veľký súboj. No a ten Štefunko prešiel týmto liberálom. To znamená, že tuto treba vidieť ten dôvod, pre ktorý on takto pôsobí. A s tým Marošom Šefčovičom je to veľmi podobné. Maroš Šefčovič pôsobil v tom bruselskom prostredí, čiže musel hrať tú hru, ktorú tam hrajú všetci títo technokrati, ale on, ako ho poznám ako človeka, on není vôbec liberál, on aj došiel do kampane a veľmi jasne hovoril, že odmieta tieto nezmysly o všetkých tých homosexuálnych adopciách a podobne. Čiže tu by som povedal, že je to trošku nespravodlivé a je to skôr ten narratív krajnej pravice, ktorý z neho robili takéhoto liberála, slniečkára. On je skôr skúsený diplomat, ktorý vie, že keď dojde a rozpráva sa s nejakými tými bruselskými mimovládkami, on tak bude prefackávať a snaží sa to veľmi inteligentne vyriešiť, že nemajú pravdu. Ale nehovoril by som o ňom ako o tej istej kategórii, ako sú túto blázni z liberálnej kaviarne na Slovensku, ako je napríklad aj pani Čaputová alebo pán Štefunko. Tak já věřím, že jsme si to objasnili a vyjasnili tyto věci. Já jsem za to velmi rád, že v podstatě to bylo uvedené na pravou míru. Mimochodem, jak je to všechno krásně propojené, jo? Protože tady u nás v Praze Jan Gregar pořádal
koncert pro budoucnost. Oni ti liberálové mají všechny takové ty velkolepé názvy, grandiozní, jako koncert pro budoucnost. Jo? A bylo to na Václavském náměstí tady v Praze 17. listopadu, novembra 2018, anebo 17. Teď si nejsem jistý, myslím, že 18 to bylo, ale 17. november, listopad to bylo určitě. A na tom koncertě vystoupili Lex Paulson třeba, který organizoval kampaně pro Baracka Obamu nebo Emmanuela Macrona a tak dále, nebo Juraj Šeliga tady taky vystoupil. A slovenským posluchačům už jistě zarezonuje, Juraj Šeliga inicioval tu iniciativu za slušné Slovensko. To je ten Juraj Šeliga mimochodem, který spolupracuje s neziskovkou Via Juris, kterou jste vzpomenul, a které jen tak asi omylem v roce 2015 věnoval George Sereš 82 tisíce euro. A v této organizaci Via Juris a Jana Šeliga působila i slovenská prezidentka Zuzana Čaputová jako programová ředitelka. Via Juris, kromě Open Society Foundation, podporuje i americké velvyslanectví v Bratislavě, jak jinak. Takže tady vidíme jenom obrysy, jakým způsobem probíhají ty finanční toky a financování vybraných neziskovek mimo vládek a kde se angažovala Zuzana Čaputová. V podstatě propojení ty Spojené nádoby, Česká republika, Slovensko, střední Evropa, středovýchodní Evropa, jižní Evropa a tak dále. Prostě všude to je totéž a všude se to přelejvá, a pokud mapujeme ty osoby, firmy, společnosti, organizace, nadace, tak vlastně dojdeme k tomu, že ti lidé jsou ostatně všichni propojení a spojení dohromady. Máte úplnou pravdu a speciálně tento mladý pánko Šeliga je velmi zajímavým, najmä proto, že on bol jeden z tých strojcov, ako ste správne povedali, toho hnutia, toho slovenského Majdanu, ktoré sa nazvalo Slušným Slovenskom, čo bolo pred dvoma rokmi, keď tu zavraždili novinára a jeho snúbenicu, pamätáte si to. Tento Šeliga ale nie je napojený priamo na progresívcov z progresívneho Slovenska a Čaputovu. On je skôr tajtrolíkom nášho bývalého prezidenta Andreja Kisku. A to je tiež zaujímavý príbeh. Oni sú síce vzájomne prepojení všetci, ale toto je špeciálne Kisková akcia. A ja vám to len pripomeniem, ako to bolo. Tu zavraždili pred dvoma rokmi Jana Kuciaka a Martinu Kušnírovú. To sú dvaja mladí ľudia. Celým Slovenskom to otriaslo, lebo je to samozrejme hrozné, že dvaja ľudia boli zavraždení a popravení. My sme to ale sledovali veľmi podrobne. No, ale to, čo sa dialo potom, to bolo niečo, čo pripomína asi stredoveké alebo novoveké hony na čarodenice, ak si pamätáte z filmov. To zrazu postavili o 3 dní po vražde. Tuto slniečkári a na čele s Tomom Nicholsonom, to je jeden novinár SME, ktorý je z Kanady a ktorý je považovaný mnohými za kanadského alebo amerického agenta. Ten sa postavil a vymyslel si tú konšpiračnú teóriu o tom, že týchto mladých ľudí zavraždila talianská mafia napojená na úrad vlády. Samozrejme, to bol úplný nezmysel, čo sa neskôr ukázalo, pretože týchto ľudí s najväčšou pravdepodobnosťou nechal zavraždiť podnikateľ, polomafiánsky podnikateľ, ktorý tu spolupracoval v minulosti s našimi opozičnými politikmi, ako je Richard Sulík alebo Igor Matovič. Ale tu sa vymyslela konšpiračná teória. Na jej základe tu nahúckali mladých ľudí do ulic, to je veľmi podobné, ako to robia u vás, že tu proste vymyslia krásne transparenty, nádherné slogany, sú to do zapojené mimovládky, ktoré financujú zo západu, sú to zapojené rôzne herecké celebritky, ktorí mali takú paviána, sa volá Stanke, ktorý tu potom vyhukuje, aký je zlý Fico, aký je zlý Smer, aký je zlý Putin a všetko za všetko môže Rusko a podobne. A teraz v takejto atmosfére hysterickej sme sa ocitli, že niekoľko dní a týždňov a mesiacov po tej vražde ste mohli ísť do talianskej pizzerie a mohli vás obviniť z mafiánskej vraždy. Až taká to bola vypetá situácia. To bolo hrozné. To bolo naozaj ako v tom stredoveku, keď nejaké dievča malo šošovicu na krku a kričali aha, bosorka, a išli upaliť. To lynč tu bol na Slovensku. A toto celé zorganizoval niekto, kto mal veľmi blízko k Andrejovi Kiskovi. Dneska je tento pán Šeliga dvojkou alebo trojkou na kandidátke strany Andreja Kisku Za ľudí, ktorá chce na Slovensku vládnuť. A patrí k favoritom liberálnej pravicovej scény na Slovensku vo voľbách. To znamená, bývalý prezident týmto spôsobom vytváral na Slovensku s najväčšou pravdepodobnosťou Majdan. A veľmi často na to upozorňujeme. A pritom tento bývalý prezident, ešte týždeň po vražde tohto mladého človeka Jana Kuciaka, si veselo lyžoval v Rakúsku, brázdil svahy, rehlil sa s rodinkou a potom sa po týždni ako úplný cynik vrátil, zobral do ruky sviečku a vyhlásil tu Majdan, lebo že on je tá morálna autorita. Viete, toto sa na Slovensku deje a ja som z toho znechutený a neverím, a nikto na Slovensku neverí, že toto je len takou nejakou kozmickou náhodou zorganizované. Toto bolo pripravované a to troch dní mali transparenty, odznaky, ľudí v uliciach, kapely, mali z toho takú show, ale to ste videli aj na Ukrajine, Majdan.
zastrelili ľudí, vytvorila sa hysteria v Macedónsku a robil to aj v Gruzínsku a ďalších štátoch práve Šereš. Hovorili sme o tom, že financujú tieto mimovládky, ktoré potom vytvárajú takúto situáciu a snažia sa prevziať moc. Ale to nie je na Slovensku, veď ste to videli v Budapešti, vo Varšave, v Prahe, to sa deje všade na okolí, všade, kde jednotlivé vlády neskáču, ako si želá americká ambasáda. Ano, my si musíme ty střípky skládat dohromady, protože my tady máme milion chvilek pro demokracii, my jim soukromě říkáme milionový chlívek pro demokracii. Ono to je tak možná něco podobného, kteří mají transparentní, ale teď se ukazuje, že i netransparentní účet, který nezveřejňují samozřejmě a kteří jsou v podstatě navázaní na sudetské Němce a tyto další kruhy proti Andreji Babišovi. Ale tady je právě o to, že jak vidíme, že Andrej Kiska, bývalý slovenský prezident, chce nyní do politiky. To je všechno v pořádku. Ale jakmile v roce 2024 bude chtít Vladimír Putin v Ruské federaci z prezidentského postu být jako premiér, tak je bude chtít jít do politiky, tak to budou všichni vřeštět, jak je to nedemokratické, jaká je to autokracie a diktatura a tak dále. Takže to je přesně tak, jak oni skutečně ti liberálové měří dvojím metrem, ale mě nedávno zaujalo, když Zuzana Čaputová udílela státní ocenění nebo státní vyznamenání, které obdržela třeba i česká Milada Horáková. To je taky takové docela zvláštní. Když už mezi námi není zhruba 70 let, tak to mohla Zuzana Čaputová rovnou udělit státní ocenění Marii Terezi za rozvoj školství a nebo třeba i Janu Amosi Komenskému, třeba kdyby chtěla. Ale tady krásně můžeme mapovat, jak Zuzana Sereš Čaputová vyhrává oceněními své spolubojovníky ve zbrani, kteří jí dopomohli právě na prezidentské křeslo, například jak jste vzpomínal deník N, Andrej Bán, reportér deníku N, František Mikloško, anebo prezident konzervativního institutu Peter Zajac. Ono to tak vypadá, že s příchodem Zuzany Čaputové po Andreji Kiskovi se vlastně tak nic moc vůbec nezměnilo, že? No to je ještě komplikovanější. To komu dala ta paní štátné vyznamenání a rád Ludovita Štúra, tak to je škandál. A já jsem o tom veľa písal. Lebo tento pán Bán, o kterém jste hovorili, že je redaktorem deníka N a redaktorem týždenníka Týždve, to jsou všetko pravicové, liberálne, proamerické médiá, nielenže je jej spolupracovníkom. On bol navyše aj propagandistom ukrajinského neonacistického bataliónu Azov, ktorým chodil po Ukrajine, ako vraždili Rusov a on z toho robil fotoreportáže a propagandu. Tento človek, ktorý je napojený na ukrajinských banderovcov a neonacistov, dostane najvyššie štátne vyznamenanie od našej prezidentky. To je šialené. My tady máme taky takového výtočníka, jmenuje se Jaromír Štětina, je to dokonce europoslanec a ten se také fotil s Azovem a je také podezřívaný ze spolupráce se s komunistickou STB pod krytým jménem, tuším, Plavec, ano, Plavec. Ale to není potvrzené, ale tak těch výtečníků, kteří se fotili s Azovem, je tady asi docela dost, jak vidíme na Slovensku. A navyše, víte, rád Ludovita Štúra rozdala prezidentka a tato liberálna kaviareň všetkým tým svojim vlastným súdruhom, asi zájomne sa obmenujú a podobne. Pritom len mesiac predtým tu naháňali, že Ludovít Štúrve to bol antisemita, naháňali tu novinára, ktorý si dovolil citovať Ludovíta Štúra, lebo ten mal v 19. storočí nejaké antisemické výroky a tak ďalej. A teraz z neho ešte robia, neviem, extrémistu zo Štúra. Lebo to je také liberálne, že poďme kopať do vlastných dejín. Na Slovensku je to Štúr, ktorého prenasledujú Husák, prenasledujú Dubčeka, dokonca z Juraja Janošika sa tu robí kriminálník a vrah a zlodej, lebo viete, keď feudálom ukradnete peniaze zbíjate a dávate to chudobným ľuďom, tak ste zlí, ale keď to isté robí Robin Hood vo Veľkej Británii, tak je dobrý, lebo to je na západe. A takýmto spôsobom oni fungujú a ľuďom to už lezie na nervy. No tak nie je predsa možné, aby si to Čaputová vytiahla z hocikoho z histórie a dala mu in memoriam rád Ludovita Štúra. To už presne ako vravíte, rovno mohla dať franskému kupcovi Samovi, ktorý tu niekedy v 7. storočí vybudoval nejakú ríšu na slovenskom území. Tu ideme strapňovať, čak, a nehovoriac o tom, že však keď už teda chce, teda povedzme vyznamenanie Vladovi Klementisovi, ktorý takisto v 50. rokoch trpel a podobne. Ja neviem, prečo má takýto pocit neustále, že musí dávať vyznamenania len tým liberálnym kaviarenským idolom. To isté robil Kiska. Viete, komu on dal vyznamenanie rok dozadu? To ešte, keď bol prezidentom, to je ešte horšie. My tu máme takého poloblázna, volá sa Kalmus. To je, akože on si hovorí, že je umelec a jeho umenie spočíva v tom, že sa vyzlečie do naha a objíma sochy. A to by bolo to najsmiešnejšie. Dobre, tože nech si objíma koho chce, keď je perverzný. Ale on chodí po Slovensku, likviduje a ničí ako taký talibanec pamätníky sovietských osloboditeľov, strháva z nich kosaky a kladiva a takýmto spôsobom dehonestuje pamiatku všetkých tých ruských
ľudí, ktorí za nás sa obetovali a stratili život za našu slobodu. Je to také niečo absurdné a choré a zlomyselné a zlé. Ja keď som sledoval aj to, čo tam stvára ten váš poloblázon v tých... Pavel, keď som videl v tej ruskej televízie, to je niečo podobné ako tento Kalmus. To je čistý psychopat, hej? Smeje sa na ňom celý ruský národ a on sa cíti ako hrdina. A týmto spôsobom kopať do tých, ktorí nás oslobodili v mene nejakej stupidnej rusofóbie a súvisia s tým, čo hovoríte o Putinovi. No oni sa Putina boja. Jasne, že budú do neho kopať všetky západné médiá, lebo sa im zoprel. A to sa mi na tom páči a preto mu držím palce a preto Rusom držím palce. Odmietam túto odpudivú rusofóbiu, ktorá ide z týchto amerických a liberálnych kruhov. Většinou v historii takovýto blázni, šílenci, tak byli označeni za obecního blázna, chodili žebrotou po dědině, po vesnici a lidé se jim smáli, protože to neměli v hlavě v pořádku a dneska se to povyšuje na jakousi autoritu, morální autoritu, která nám bude určovat lifestyle a která nám bude vysvětlovat, jak se to vlastně dělá, že je to v pořádku, takže oni se cítí potom jako ti hrdinové právě, protože ta společnost z nich ty hrdiny dělá. Kdyby ta společnost se chovala stejně jako ta vesnice, která se jim vysměje do bláznu, do obecných bláznů a tak nějak je bude trpět mezi sebou jako příživníka v podstatě, který nic nedokáže, tak oni by to, něco podobného by to mělo probíhat dnes, ale bohužel to tak není. Budeme pokračovat dál po písničce. Naším hostem na Svobodném vysílači zůstává poslanec Slovenské národní rady doktor Luboš Blaha a po písničce pokračujeme dále od mikrofonu vás zdraví. Vítek, hezký večer. Naším hostem zůstává stále doktor Luboš Blaha, poslanec Slovenské národní rady od mikrofonu Svobodného vysílače vás zdraví. Vítek, máme po písničce. Pokračujeme dále v našem posledním vstupu. Tady je třeba zajímavé, že konzervativní institut, který jsem třeba zmínil, kterého prezidentem je Peter Zajac, kterého jsme zmínili v souvislosti s uděleným ocením Zuzanou Čaputovou, tak tento konzervativní institut sponzoruje nadace otevřené společnosti spadající do Impéria George Sereše, to asi každý ví, anebo americká ambasáda v Bratislavě. A tady se dostáváme k americkému vlivu na Slovensku, který je po nástupu Zuzany Čaputové obrovský a demonstruje to třeba dokument, který jste zveřejnil, v němž byl podepsaný druhý tajemník americké ambasády v Bratislavě s diplomatickou imunitou Aaron Singletary. A tento dokument vyvíjel nátlak na slovenské delegáty v parlamentním shromáždění Rady Evropy, aby nehlasovali 26. června júna 2019 pro vrácení hlasovacích práv Ruské federaci. Tohle byla naprosto výbušná informace, to byla bomba skutečně, která potvrdila americké vměšování do vnitřních záležitostí Slovenska. Jaký ohlas vyvolala nebo vyvolalo zveřejnění těchto informací na Slovensku? Mělo to nějaký výraznější ohlas ve veřejných médiích, ve veřejném prostoru, nebo proběhla taková ta klasická cenzura tichem, jak já říkám, což korporátní rádia velmi ráda dělávají, než by měly informovat o něčem nepříjemném, co by narušilo jejich jaksi narrativ liberální, tak uplatní generální cenzuru tichem. Pěkně potichoučku, budeme o tom společně hezky mlčet všichni a ono to tak nějak vyšumí do vytracena. Jaký byl ohlas vůbec na tento dokument, který jste zveřejnil? No ale klasika, přesně jako vravíte, nielen, že oni nepovedali a nenapísali o tom, že by se americká ambasáda takýmto způsobem vměšovala do našich věcí, oni ještě navyše zo mňa robili ruského agenta, klasika. Ano, přesně, dostávám od Putina ruble a kupujem si za to haciendy, ale mimochodom chodím na Dacii a mám úplně bežný príjem. Ale toto je typický ich narratív, že keď ste proti ním, tak vás musia nejakým spôsobom očierňovať. No a robili samozrejme zo mňa to zlo. Ešte potom vyčítali, že kvôli mne si musel ten americký diplomát zobrať ochránku a som sa stal teraz bezpečnostnou hrozbou a podobným spôsobom. To je úplne chore. Ja som iba povedal, že starajte sa o seba, však dajte preč paprče od slovenského parlamentu, čo vás je do toho? To je naša suverená vec. Ja som hrdo išiel do Rady Európy, som vedúcim delegácie v parlamentom zhromaždení Rady Európy a hlasovali sme spolu s mojimi kolegami zo Smeru a zo Slovenskej národnej strany a to, aby sa Rusom prinavrátili hlasovacie a všetky ďalšie práva, pretože jednoducho odmietame linčovať. No tak nie je možné, aby v Rade Európy tam do Rusov kopali a oni sa nemohli brániť. Ja tam chodím veľmi často. Tam posielajú Ukrajinci rôznych banderovcov, naposledy tam vrieskal ten ich Ljaško, neviem, či viete, ktorý to je politik, to je úplný psychopat, ktorý tu nadáva na všetko, čo je ruské. Myslím si, že ani Adolf Hitler nebol taký rusofób, ako je tento Ljaško. A ja som mu veľmi často hovoril, nech sklapne a že nech sa snažíme s Rusmi rozprávať a udržiavať normálne priateľské vzťahy. A potom samozrejme, že z vás robia extrémistu a ruského agenta, ale to je chore.
Takže máte úplnú pravdu, takto to na Slovensku bolo, ale na tieto veci musíme upozorňovať. Ja rozumiem tomu, že to v liberálnych médiách nikdy nebude uverejnené a ak tam niečo bude uverejnené, tak ešte nejaká špína na vás. Ale my musíme mať tú odvahu, veď v tom roku 89 sme sa vzdali bývania, práce, školstva, zdravotníctva, suverenity všetkého, len preto, aby sme tu mali slobodu slova a za toto tu ľudia štrngali a vy dneska nemáte právo ani povedať svoj názor, svoju pravdu. Takže tohto hľadiska ja som presvedčený, že nesmieme sa tých Američanov bať. A ja vám poviem ešte jednu vec o americkej ambasáde a Američanov, lebo to je kľúčová informácia pre celé voľby 29. februára na Slovensku. Oni tu chcú mať základňu. Základňu, kde zoberú americké zbranie strategické a namíria ich proti Rusku. Majú takúto základňu v Maďarsku, majú ju v Rumunsku, majú v Polsku, v pobaltských republikách, v všetkých tých štátoch na bývalých hraniciach Sovietskeho zväzu a nemajú na Slovensku. Lebo sme im to zakázali, sme im povedali, nebudú tu základne, nebudú tu americkí vojaci, nebudete tu mať zbranie namierené na Rusko. A oni sú samozrejme z toho nešťastní a sfrustrovaní. Preto tu vytvárajú túto atmosféru Majdanu, tento hejt proti Smeru a Ficovi, proti všetkým nám, ktorí chceme, aby Slovensko bolo ďalej suverénna a mieru milovná krajina. Čiže o tom toto je, o tomto budú tie voľby. Oni tam majú toho svojho amerického tajtrlíka Kisku, ktorý im podpíše základne, hneď ako sa stane predsedom vlády a o nič iné nejde. Když si to shrneme, vy jste zveřejnil naprosto výbušné informace jednak o agentuře Arona Šaviva, stojící v pozadí prezidentské kampaně Zuzany Čaputové, potom další výbušný dokument, ve kterém bývalý svodkař v operačním štábu amerických tajných služeb Aaron Singletary vyvíjí nátlak na Slovensko, aby nehlasovalo pro vrácení hlasovacích práv Rusku a zároveň by Slovensko dokonce vydávalo tisková prohlášení proti Rusku. Jak to vydýchávat? Všechno cítíte se ještě stále v bezpečí? Viete čo, ja vám poviem úplne úprimne, ja mám mladú rodinu, manželku, krásne dve malé deti, štvoročnú a sedemročného chlapca a keď chodíte po Bratislave, to je veľmi podobná atmosféra asi ako cítite v Prahe, že tam tí mladí hysterickí slniečkári, ktorí sa síce oháňajú toleranciou, ľudskými právami a slobodami, ale veľmi podobne ako americká armáda, iba zneužívajú tieto pojmy na to, aby viedli hysterické, nenávistné kampane proti iným národom a ľuďom s inými názormi, kde vám dávajú zabrať pochopiteľne, cítite sa v nebezpečí. Tak ja, mne sa stalo na cintoríne, na dušičky, že som išiel dať sviečku na hrob svojej babky a zrazu sa do mňa pustili, mal som tam vedľa seba deti, im to vôbec neprekáža, vrieskajú po vás, šíria nenávisť, stáva sa mi to úplne bežne v reštauráciách, kdekoľvek. A toto sú akože to slušné Slovensko. To sú tí, ktorí vám tu potom sa budú obliekať do dúhovej vlajočky a budú hovoriť, ako chcú strašne sa maznať s migrantmi a podobne, ale pritom nenávidia všetko, čo je slovenské, všetko, čo je české, všetko, čo je naše. Ja som tak strašne rád, jak vypalil rybník Miloš Zeman vo vašej Českej republike v prezidentskej kampani. Ja som mu tak fandil. Ježiš, to bolo tak krásne pre celé, myslím si, Česko a Slovensko, že napriek všetkej tej antikampani, vy máte ešte dostatok zdravých ľudí so zdravým rozumom, ktorí jednoducho povedia, nie, nechceme tu mať túto americkú propagandu, tento slniečkarský liberalizmus a všetky tieto obludnosti. Jednoducho chceme mať ďalej to naše, čo je české, alebo u nás to, čo je slovenské. Takže ja držím palce, aby ste si ďalej uchovali zdravý rozum. A to tak väčšinou býva, že medzi mladými, mladými v tých veľkých mestách, tými mladými kaviarníkmi a slnečkármi, ktorí chcú múdrovať s tými šálikmi omotanými okolo krku v tej kaviarni a chcú tam rozprávať o tom, aká je skvelá globalizácia a kapitalizmus, tak tí veľmi ľahko obľúbnú, lebo oni nezažili nič, nemajú skúsenosť, častokrát nemajú rodinu, tým pádom nemajú zodpovednosť. Jediná ich zodpovednosť je, či si kúpia dve alebo tri borovičky v bare. Ale keď raz získajú naozaj zodpovednosť, že budú mať deti, sa budú musieť o ne starať, no tak pochopia, že potrebujú sociálny štát, odbory, nejakú minimálnu mzdu, že sa musia vedieť spolahu na bezpečnosť, na autoritu štátu, políciu, aby tu neboli nejakí teroristi, aby tu nebol nejaký multikulturalizmus, ktorý ich tu bude ohrozovať a ich deti. Čiže toto z tohto tie decká vyrastú. A dovtedy ich zneužívajú práve liberálne médiá a liberálne mimovládky na to, aby prevzali moc práve tí tajtrlíci amerických tajných služieb. A na toto musíme upozorňovať. Ja fandím Milošovi Zemanovi a ďalším ľuďom, ja mám veľmi dobré kontakty v Českej republike aj na KSČM a mnohých súdruhov odtiaľ. Držím palce všetkým, ktorí budú hovoriť pravdu ľuďom. Pravdu o Rusku, pravdu o Amerike a pravdu o tom, že kapitalizmus je zlo.
Bohužel prezident Miloš Zeman vyhrál, bylo to velmi těsně, 150 tisíc hlasů asi tam byl rozdíl, takže to bylo opravdu velmi těsně. Já se obávám toho, že až budou další prezidentské volby, tak už kandidát, který bude postavený z řad vlasteneckých struktur, tak už takovou výhodu mít nebude, protože dorůstají právě ty nové generace, které jsou už právě ve škole vymývané těmi neziskovkami, které tam chodí a vykládají jim o tom, jak mají šířit pravdu, lásku a jak mají, jak si stigmatizovat a pokud možno kriminalizovat ty opačné názorové proudy a platformy, což se slučuje s tím jejich dogmatem o pravdě a lásce. Takže vy si nekontrolujete automobil, jestli nemáte šrubové matice na kolech nebo naříznuté brzdové hadičky. Třeba nesnaží se vás někdo vytlačit ze silnice, protože tohle už není taková ta běžná politická pošťuchovaná v té televizi, aby politik vypadal hezky před těmi voliči nějakou tou perfektní hláškou, kterou tam vystříhne, jak to tomu svému soupeři nandá, voliči mu zatleskají, doma ho frajerka poklepe po ramenou, jaký byl pašák a tak dále, ale vy už skutečně nabouráváte plány, odhalujete ty procesy řízení na té utajené formě a oni se s tím taky nemažou, když vás vyhodnotí jako nebezpečný subjekt. Jste si toho vědomí? No, mě rodiče vychovali s velkým zmyslom pre spravodlivosť a můj tatino bol rebel, bojovník a já jsem takisto, mamina ma viedla k cieľavedomosti a naozaj k slušnosti. Ja nedokážem mlčať, pokiaľ sa deje nespravodlivosť. Ja vám rozumiem, že existujú hrozby a že sa možno nad týmito vecami zamýšľať a moja manželka mi o tom aj často hovorí, že to nie je príjemné a celá tá nenávisť, ale tak čo budeme teraz ako také stádo sedieť v kúte a všetci sa nejak prefackávať, no tak musí sa niekto postaviť. Cítim, že ľudia získavajú čoraz viac odvahy, musíme prestať mlčať. A hovorí sa to veľmi často. V dobách, ktoré sú totalitné a kde nastáva teror, tak už len hovorenie pravdy je revolučným činom, je tým najodvážnejším činom. Pre mňa sú hrdinovia aj v dejinách ľudia typu Che Guevaru, ktorý sa postavil a bojoval za svoju pravdu a za ľudí a toto je niečo, čo budem robiť napriek tomu, že tu existujú hrozby. Budem bojovať za svoju vlast, za pracujúcich ľudí, za tých, ktorí by možno, viete, keby povedal taký názor, ako hovorím ja, nejaký predavač niekde, alebo nejaký závozník, alebo robotník, no tak by ho vyhodili, aby si to nikto ani nevšimol. Ja to hovorím aj za týchto ľudí, lebo ja mám predsa len postavenie, ktoré je verejné. Ja som poslanec, môžem to využiť na to, aby sa pravdu dozvedeli viacerí ľudia. Ja verím tomu, že to môže inšpirovať aj ľudí v Česku, na Slovensku, aby získavali čoraz viac odvahy. A verte tomu, že ani Američania, ani všetci títo najbohatší ľudia sveta nedokážu klamať a šíriť tieto lži a propagandu na veky. Dokážeme to zmeniť. Vy se stáváte terčem útoků a pokusů o kriminalizaci vaší osoby. Například vás žaluje ESET za to, že jste zveřejnil informaci z února 2018, februára 2018 ruského ministerstva zahraničních věcí, jak jste vlastně už zmínil, že ESET je napojený na americké tajné služby. Za to přišla tvrdá okamžitá odveta v podobě žaloby na vás. Vnímáme to také jako mstu americké řídící moci za to, že jste odhalil jejich nátlakové metody vměšování do suverenity Slovenska. Americká společnost ESET sice své sídlo oficiálně stále vede na Slovensku, ale firma přesunula veškerý svůj vývoj a zejména biznis do Spojených států pod křídla americké dceřiné schrámky ESET LLC. Pod vedení amerických manažerů. V jaké fázi tato žaloba je? Jak chcete vlastně prokazovat, pokud to samozřejmě můžete prozradit takto předem, aniž byste si nevystříhl nějak vaší munici předem a oni by se na to mohli připravit. Ale jak chcete prokázat, že společnost ESET je skutečně napojená na americké zpravodajské služby, zejména NSA a tak dále? Je to možné za současných okolností pouze, když přihlédneme k tomu prohlášení ruského ministerstva zahraničí, které to prohlásilo, ale máme ještě nějaké další důkazy, které můžete zveřejnit? Viete, ja už sa tom pomaličky strácam, pretože mňa už na Slovensku nežaluje len ESET, ktorý sa tam teda vyhrážal, ale žaluje ma Sulík, chce ma žalovať tu pani Nicholsonová, to sú dvaja politici strany Sloboda a Solidarita. Ja. Taký pocit, že kto na Slovensku nežaluje Blahu, nech sa hlási o súdruha Žiničicu. Ono, ja to už beriem viac menej s humorom. Samozrejme to, čo sa snaží urobiť ESET, je čistý nezmysel právny. Pretože ja keď uverejním informáciu, kde dáte, že podľa ruského ministerstva zahraničných vecí je ESET napojený na americké tajné služby, tak jednoducho iba hovoríte pravdu.
ruské ministerstvo zahraničných vecí to skutočne povedalo. Ja teraz nedokážem ísť za ruskými agentmi tajných služieb a spýtať sa ich, odkiaľ to vedia. Ja predpokladám, že ruské tajné služby a ruské ministerstvo je na tom dramaticky lepšie, ako je, ako sú naše tajné služby, však majú ďaleko viac zdrojov a skúseností. Čiže ja si osobne myslím, že oni vedia, čo hovoria. Ale nemôžete... vás žalujú jenom za to, že ste citovali iné ministerstvo zahraničí. Oni nie, oni ešte do toho dávajú, že nemám o nich hovoriť ako o oligarchoch. Ale pre Boha, čo iné ako oligarchovia sú, pokiaľ financujú politikov, politické strany a navyše médiá a mimovládky. Veď to robia oligarchovia. Oligarchia v politológii znamená vláda bohatých. Oni sú veľmi bohatí ľudia, ktorí zneužívajú svoju ekonomickú moc na to, aby získavali politickú moc. A toto je oligarchia. Čiže to sú zase tie nezmysly, ktoré sa oni snažia kriminalizovaním politikov zmeniť, ale to sa im nepodarí. Pravdu si neviete upraviť tým, že budete kriminalizovať politikov. Toto dneska robí aj tá pani Nicholsonová. Viete, za čo ma zažaluje? Že som použil symbol Červenej armády, kosák a kladivo na svojom facebookovom statuse. Ja sa týmito symbolmi vôbec nebojím používať. Sú to symboly jednoty robotníkov, roľníkov, tých ľudí, ktorých presne obhajujem, a ja to nechápem ani nikdy nebudem chápať ako nejaké ospravedlnenie zločineckého režimu, o čom hovorí pani Nicholsonová, alebo to by som robiť samozrejme nemohol, ale zároveň nikdy nebudem hovoriť. Ja nevážim pamiatku Červenej armády, ktorá tu zachraňovala Slovensko, na helmách mala práve tento symbol a máte ho na každom pamätníku. Nehovoriac o tom, že aj ten bývalý režim, a to ja hovorím veľmi otvorene, dal ľuďom veľa dobrého, dal im bývanie, dal im prácu, dal im tú bezpečnosť. Z komunisti tu po vojne stavali fabriky, továrne, cesty, školy, škôlky, nemocnice. No tak tým ľuďom poďakujme. Poďakujme tej generácii mojich starých rodičov a rodičov, že vybudovali všetko, čo na Slovensku máme, aby to potom mohli títo mradlaví kapitalisti rozkradnúť. A o tom to hovorme. Ja, viete, keď niekto povie na Slovensku Havel, tak to sa mne naozaj prichádza nevoľno. Ten človek sa tu z neho robí hrdina. Ja vám nechcem teraz do nejakých českých osobností zasahovať, ale preboha, však ten tu došiel do Petržalky, mojej rodnej, a povedal, že to je králikáreň. Tak si takéto niečo arogantne tak dovolil. To nám říkal úplne stejné v Praze o jižním meste, že to sú králikárny, ale ti ľudia měli proboha kde bydlet. Že presne. Generácia, moja generácia Husakových detí, kedy sa tu rodili ľudia v veľkom počte, tak taká tomu sme mali kde bývať. Tuto by nás kapitalisti akurát poslali pod most a komunisti vystavali sídliska a on sa ešte bude takto dehonestujúco vyjadrovať. Dneska mladý človek si musí zobrať hypotéku v banke, aby mohol bývať v byte, ktorý vystávali komunisti. To je už len fantastické. Áno, áno, presne. Ale viete čo, Havel, keď tu došiel a zrušil nám zbrojársky priemysel v mene nejakých rečičiek o miery, a potom ten zbrojársky priemysel sa akurát esunul a získali Briti a Američania nové trhy, no to bolo smiešne. Tu zobral na dlažbu, tu hodil 10 tisíce ľudí a potom, keď vypustil tých grázlov z väzení, tento človek má byť dneska nejakou morálnou autoritou, bol presne ten typ toho slniečkárskeho liberála, proti ktorému dneska bojujeme. A budem bojovať aj proti milionárom, nebojím sa toho, jednoducho keď hovorím pravdu, si za tým stojím. Už se blížíme ke konci našeho rozhovoru. Já bych se vás ještě zeptal na jednu věc. Vy jste na začátku července 2019, júla 2019, upozornil na tři články vydané v jednom čísle časopisu SME. Konkrétně to bylo 7. července, júla 2019, které fakticky propagovaly pedofilii. Na rozbor těch článků teď skutečně nemáme čas. Každý si je ostatně může najít sám. Základní počítačovou gramotnost má snad každý z nás. Ale zajímalo by mě opět, kdo se k vám přidal, kdo vás podpořil, protože Bratislavská liberální kavárna se cítí být po zvolení Zuzany Čaputové v totálním rauši, silná v kramflecích, dupou na plyn, jsou na spídování, na dupaní. Takže zvedla se proti tomu na Slovensku nějaká vlna odporu nebo zase klasická cenzura tichem? Samozřejmě, že se o tom veľa nehovorilo, ale povím vám úprimně, že takú vlnu odporu, aký vyvolala táto séria článkov a vyjadrení aj pani bakalárky Hanzelovej, čo je jedna z takých tých hlavných intelektuálnych trastov denníka SME, len schválne zdôrazňujem toho bakalárka. To sú mladé, nedovzdelané, veľmi jednoduché devy, ktoré takýmto spôsobom šíria tie najtupšie liberálne názory. Nič nevedia o svete, nič nemajú naštudované, ale poučujú nás všetkých. A takéto panie, takéto devy, mladučke, začali rozprávať, že poďme sa zamýšľať, aké to majú ťažké pedofíly, chuďatka naše. Oni sa nám zamilujú do toho malého dievčatka, viete, a oni potrebujú súcit.
No, takéto niečo sme sa dočítali v denníku SME. To už naozaj prichádzalo nevoľno aj mnohým ľuďom z tej bratislavskej kaviarne, lebo to už bolo úplne cez hranu. A myslím si, že pani Hanzelová to vtedy schytala, ale úplne od každého, lebo to je už za čiarou. Už si ľudia vypočuli všeličo o tom, ako máme tu sa maznať a hladiť migrantov, ktorí nám tu vybuchujú, ako tu máme spoločne stavať mešity. To sa tu najnovšie robí na festivaloch typu Pohoda. Ale to, že bude niekto obhajovať a vciťovať sa do pedofilov, preboha, tak nie, že by sme sa vciťovali do obetí pedofilov, nie, že by sme sa vciťovali do tých detí a chránili ich. Nie, my poďme teraz akože pusinky posielať nejakým odporným perverzákom a zvrhlíkom. Ale toto je typický liberalizmus. Tak to máte, doberte si libertariánske myslenie v Spojených štátoch amerických. Tam máte normálne politikov, ktorí vám povedia, zlegalizujeme pedofíliu. Čo sa má štát, čo stará do jednotlivca a jeho slobody. Toto vám povedia americkí libertariánski politici. Tak sa čudujete, že to preberajú, ale potom títo nabudené aparačitky liberalizmu na Slovensku a v Českej republike, to tu bude ďaleko horšie. To bude pedofília, to tu bude v mene slobody ľudských práv a neviem čoho ešte, tu bude obhajoba najťažších zločinov. A toto musíme zastaviť. Jedine tak, dokážeme sa spojiť, všetci tí vlastenci. Ale preto to ja hovorím, že ja som síce ľavičiar, ale dneska mám veľa spoločných tém aj s mojimi konzervatívnymi ľuďmi, s ľuďmi, ktorí sú vlasteneckí a tak ďalej, však takisto som vlastenec. Poďme zachrániť Slovensko a vy si zachráňte Česko pred vlnou tohto liberálneho teroru, lebo to skončí veľmi zle. Přesně tak. Já se vás ještě zeptám, chodí vám denně hodně mnoho výhrušek ze strany těch milovníků pravdy a lásky, jak oni sami sebe rádi nazývají a pasují se do té role. Berete to vážně, vyhodnocujete nějak míru těch výhrušek, anebo nad tím mávnete rukou zase, abyste něco nepodcenil zase na druhou stranu. Jo? No já jsem možná podával samozřejmě podání trestné oznámení za tyto vyhrášky. Dokonce jsem podával trestné oznámení, respektive nie já, ale jeden kolega na stránku Zomri. To by ste neverili, čo my máme na Slovensku. To je taká internetová stránka, ktorá sa nazvala týmto morbidným spôsobom. A ona tam robí politiku spôsobom, že dá tam obrázok a dá nejaké dve, tri zosmiešňujúce slova. Niekedy to dokonca dokážu vygradovať tak, že dali môj obrázok a napísali iba vulgarizmus na k. A teraz pod tým máte obrovské veľké množstvo príspevkov všetkých týchto slnečkárov, tých pravdoláskarov a lepšo ľudí, ktorí samozrejme sa píšia tým, akí sú tolerantní a slušní, ale tam sa vybúria, hej, a všetky tie búfali. To je z kanálu. Tam písali, že skopať ho v kufri a ako na mňa. Tak ja samozrejme, že som, teda ja som nepodával trestné oznámenie a urobil to ten dotyčný pán, volá sa Gašpár, bol to bývalý policajný prezident, ktorý presne vie, čo má robiť, čak je právnik a vie, ako to funguje. On dal trestné oznámenie. Myslíte, že z toho niečo policajti urobili? Absolútne nič. Bol som na viacerých výsluchoch, rozprával som o tom, ukazoval som im, čo im tu posielajú, aké maily. Absolútne nič. Lebo ja ako politik musím zniesť. Taká to je odpoveď. Viete, ale potom, keď takéto niečo dokážu povedať na jednej strane, že musíme zniesť, ale potom z druhej strany, keď ja čokoľvek expresívnejšie poviem o iných politikoch, tak ma žalujú a vytvárajú. Tak toto je ten dvojaký meter slniečkárov. Oni nemajú nič spoločné s pravdou, láskou, ani slobodou, ani demokraciou. To sú ľudia, ktorí majú totalitné maniere a majú v sebe taký kúsisko toho robustného nemeckého fašistu, ktorý by najradšej všetkých zrovnal, zavrel, lebo máte iný názor. A preto im budem stále hovoriť a môžu koľko chcú zúriť, že sú to liberálni fašisti. Vy tvrdíte, že se vyjadřujete i expresivně o jiných politicích a ti vás za to žalují. Vás se dokonce prý konkurenční politici bojí a nechtějí s vámi debatovat v televizních diskuzních programech, ale vy máte tu výhodu, že znáte ty politiky osobně z kuloárů, z parlamentu nebo Slovenské národní rady. Když porovnáváte vaše debaty s konkurenčními politiky na osobní rovině a potom před obrazovkami kamer nebo na plénu Slovenské národní rady, cítíte tam určitý rozdíl, kdy, a hovořil jsem o tom třeba s jedním neurologem, který vstoupil také do politiky. To bylo velmi zajímavé. A může to konec konců pozorovat takový ten běžný vnímavější laik. Totiž jde o to, že si mnozí politici nasazují hranou masku, jako v divadle, vydávají teatrální vyhlášení, pracují s emocemi, tváří se hrozně soucitně, angažovaně, ale v tom zákulisí poznáváte, že si oni vůbec nepřipouští k tělu nic, co jenom trochu souvisí s občany. Zjišťujete, že jsou to od emocí oproštěné osobnosti, uvažující chladně, racionálně, pragmaticky a že vlastně všechno to, co hrají na veřejnosti, ty emoce,
teatrální prohlášení a tak dále, soucitný obličej se tváří a tak dále, tak to je všechno politická maska, role, precizně zahrané divadelní představení. Nemáte obavy, že postupně můžete zapadnout i do stejných kolí i vy, anebo vás právě osvěžuje to, že se často setkáváte právě s takovými těmi běžnými lidmi, kteří vám nedovolí, abyste od té reality takto odstoupil? Ono je to strašně záleží od ľudí. To je vždy, to je prípad od človeka k človeku. Ono sa to ťažko generalizuje. Ja mám skúsenosti aj dokonca medzi opozičnými našimi politikmi, s ktorým viem mať úplne normálny rozhovor a tak ďalej. Zároveň treba aj upozorniť na to, že ono tá nenávisť nemôže byť predsa osobná. To treba sa vedieť veľmi dobre vyhádať v politike, treba si vedieť tie veci vysvetliť a môže byť človek aj expresívny, ale to neznamená, že ja teraz tých ľudí nenávidím. Toto je ten rozdiel. Nemôže to byť tak, že na to, že máme iný názor, tak ja ťa chcem zavrieť a musíš skončiť zle a nenávidím ťa. A toto oni vnášajú do politiky. Že ja sa skôr naopak snažím viesť postoj, že poďme sa v tej politike pobiť. Ale to neznamená, že teraz si neviem podať ruku na konci tej diskusie a neviem byť ako človek. Však my môžeme byť úplne v iných oblastiach aj možno kamaráti, môžeme mať spoločný obľúbený futbalový klub, môžeme mať spoločnú obľúbenú metalovú kapelu, počúva metal a podobne. Čiže tieto veci by malo byť dobre oddelovať, lebo v tej chvíli máte v spoločnosti takú neuveriteľnú nenávisť, ktorá plodí vojny. A toto musíme zastaviť. Ale máte pravdu, že tu máte aj úplných psychopatov, ktorí to nedokážu, ktorí nenávidia a ktorí iba predstierajú pred ľuďmi, že ich majú radi, že im chcú pomáhať. Sú to väčšinou ťažkí milionári. To je krásny príklad, pán bývalý prezident Kiska u nás. Však ten človek zbohatol na úžere. Ľuďom dával 30% úroky. Tí ľudia prichádzali obity, skákali pod vlaky a podobne. A tento človek sa potom postaví so svojím úlistným pohľadom a tam vo seba vypotí, že on je nejaký samaritán, že chce pomáhať ľuďom a že na nich myslí a dobre, že nezaspáva s pocitom na celé svetové ľudstvo, ako mu chce pomáhať. A ľudia potom predstierajú a máte úplnú pravdu, že je to potom nechutné, ako čistý marketing predvádzajú namiesto nejakých obyčajných, ohľaduplných postojov k ostatným ľuďom. Máte pravdu aj v tom, že treba medzi tých ľudí chodiť. Pokiaľ medzi nich nechodíte, tak sa vám môže stať, že sa otrhnete od tej reality a namiesto toho, aby ste sa im snažili pomáhať, tu častokrát iba čítate nezmysly, ktoré vám pripravia marketéri a toto je jediná politika, ktorú častokrát v liberálnych demokraciách vidíte, že určite aj ja, napriek tomu, že ja som bol vychovaný a pre mňa to je misia, pre mňa to je posolstvo, ja od svojich 14 rokov proste žijem politikou od rána do večera, čítam knihy, chodím s ľuďmi a snažím sa bojovať za tie moje ideály. Čiže ja si nemyslím, že by mňa by mohlo niečo zmeniť, ale áno, treba chodiť medzi ľudí, treba ich počúvať, lebo oni majú stokrát v tej životnej múdrosti viac rozumu a viac racionality, ako všetci títo liberálni kaviarníci otrhnutí od reality a práve preto sa treba od nich učiť, aby aj náhodou človek nepodlahol všetkým tým nezmyslom, ktoré šíria liberálne. Já si myslím právě, že lidé to i rozpoznají a mají velký cit vypěstovaný v tom, jak se chovají ti lidé, protože já si vzpomínám třeba na volební kampaň v roce 2013, první veřejnou volební kampaň, kdy se volil prezident poprvé v České republice, to poprvé vyhrál Miloš Zeman s větším odstupem a lepším výsledkem než nyní, s rozdílem 150 tisíc hlasů. Tam právě pohořel jeden kandidát Jan Fischer, a on právě začal mít těsně před volbami a díky těm marketérům, kteří mu to poradili, těm poradcům, takové to gesto rukou, jak dělal Obama, jo? Jak dělal Obama. A oni to lidi rozpoznali a právě to bylo naprosto nepřirozené v kontrastu s tím, jak vystupoval předtím Jan Fischer. A najednou začal dělat úplně to stejné gesto rukou, takové to rozhodné gesto jako Barack Obama. Jo? A prostě lidi to rozpoznali, to byl jeden z věcí takových těch fatálních, které mu zlomili vás, takže lidé to rozpoznali. Já si myslím, že u vás v České republice urobili marketéry americký chybu v tom, že postavili starších pánov, jako je Fischer a Drahoš. Na Slovensku postavili mladú blondínu. Ono to je estetickejšie a zároveň v tých diskusiách odzbrojuje tým, že ako náhle útočíte a kritizujete ženu, tak vás potom budú obviňovať, že ste nepriateľom svetového ženstva, mizogína, pretože to robia aj nie. A práve preto ja si myslím, že môžete čakať, že najbližšie voľby oni vám vypestujú a už teraz ju financujú niektorú z nich a majú určite vytipované nejakú peknúčku, dievčinu, lebo zároveň u žien potom ľahšie predstierajú, že oni majú ten súcit, lebo ženy ho majú a to zase treba povedať. Častokrát ho dokážu lepšie ukázať. Tam teraz presne to, čo hovoríte, ten marketing potrebuje. Takú tú matku Terezu, ktorá sa snaží pomáhať. Všetci vedia, že to je obyčajná liberálna podvodnička, ale vyzerá to krajšie a ona sa tvári ustarostenia a všetci myslíme, že to myslí úprimne a podobne. Toto je typický marketing, takže verte tomu, budete tam mať ženu, tá žena vám to vyhrá, treba sa
připravit. Taková česká Hilaria, ovšem trošku v mladším vydání. Oni udělali plastiku, když to budou chtít. ale poslední, úplně poslední otázku v našem rozhovoru pro vás mám. Co se týče té psychologie, o které jsme se bavili, tak u mnohých politických matadorů a brontosaurů, těch starších zejména, je evidentní, že nejsou většinou osobně angažovaní do těch problémů. Nezáleží jim na ničem veřejném, co se lidí dotýká, veřejný zájem pro ně není nic nešeného, nic posvátného. A tím pádem je ani nic z toho nedokáže rozhněvat. Oni zatraceně velmi dobře vědí, že když jim začne na něčem záležet osobně, mohou se rozhněvat. A když se rozlobí, tak ztrácí úsudek. No a když ztratí úsudek, tak postupně začnou ztrácet reálnou kontrolu, vliv a moc. Ukáží prostě svou slabinu. A místo, do kterého je může soupeř smrtelně bodnout. Ztrácíte vy osobně někdy v politice skutečně kontrolu? Dokáže vás něco reálně vytočit do takové míry, že ztrácíte nad sebou kontrolu, anebo jste kliďas, anebo si na to dáváte bacha? Viete, že emócie samozrejme patria do politiky, ale nepodceňoval by som práve to, čo hovoríte vy. Musíte mať kontrolu nad sebou. To áno, nahnevá vás to a sú chvíle, kedy to nemôžete dať na sebe vedieť. A to musíte vedieť kontrolovať. Však nie sme malé deti, sme dospelí ľudia. A myslím si, že toto sú veci, ktoré by som ani nejak nedehonestoval. Naopak, vy musíte mať vždy racionálny úsudok. Ja vám poviem príklad. Tak zoberte si, jak tu citovo vydierali s tými malými deťmi migrantov počas migračnej krízy. No tak samozrejme strednete malé dieťa, bez ohľadu na to, že aké to je dieťa, tak vám ho je ľúto. Lenže vy si viete ako racionálny človek zrátať, že toto je čistý marketing, že tu jednoducho nemôžete naváliť milióny migrantov, vytvoriť tu multikulturalizmus a všetko to napätie a terorizmus, to si ako racionálny človek uvažíte a viete sa rozhodnúť. Lenže tam túto mama Merkel stretne s dieťatkom a ona tu ide vítať milióny utečencov. A práve preto hovorím, že emócia nemôže rozhodovať o politike, musí to rozhodovať analýza, prudko racionálna analýza, čiže na jednej strane povedzme, ľavicový politik, je mi neuveriteľne ľúto, hnievam sa a som naštvatý na ten kapitalizmus, ktorý tu ničí ľudí. A vidím, ako sú v továrniach, v baniach a tak ďalej. A chce mi pomôcť. To je tá emócia. Emócia ma poháňa vpred. Ale potom, keď sa zamyslím, čo im pre nich môžem urobiť, ponúkam riešenia, ktoré sú racionálne. A nebudem iba buchať po stole, nebudem plakať ako malé dieťa, ale budem sa snažiť hľadať racionálne riešenia. Čiže je to istá, by som povedal, symbióza emócie, ktorá poháňa vpred, vás motivuje, ale toho rozumu, ktorý musí ponúkať riešenia. A iba pokiaľ tieto dve veci vieme držať pod kontrolou, tak si myslím, že môžeme byť úspešní v politike. Tak s přáním, ať vás málo kdy něco skutečně vytočí, ať se vám daří ve vaší profesi jednak politické, jednak i v rámci Slovenské akademie věd. Nenechme se zlomit, protože ono je docela komické, že liberální pražská, konec konců i bratislavská kavárna už neví, jak by svoje odpůrce nebo oponenty onálepkovala, buď to jsou náckové a fašouni, ale vy zase stojíte třeba nalevo v tom politickém kolbišti, tak jste zase ruský agent. A hej, červený kmer, poševík, stalinista, já s paměťkou kam. Tak si vystačí prostě, když nejde ani ta, ani nalevo, ani napravo, tak si vystačí s nějakým populismem, extremismem a tak dále. Tak nenechme se zlomit, nenechme se udolat. Přeji hodně úspěchů u slovenských voleb na konci února, februára a budu se těšit znovu opět zase někdy u mikrofonu Svobodného vysílače naslyšenou. Děkuji velmi pěkně za pozvání, želám všechno dobré do České republiky a pevně věřím, že se nesretneme najbližšie po vězení, ale pokud by ano, tak věřím tomu, že budeme společně dále bojovat za svobodu. Tento i ostatní pořad si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale můžete rovněž zavídat i na můj YouTube kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio a tady si můžete nejenom poslechnout tento pořad, ale zároveň kliknout i na červené tlačítko v horní pravé části obrazovky a stát se tak odběratelem kanálu Svobodného vysílače. To bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám ničím nerušený příjemný večer i poslech dalších pořadů. To byl poslanec Slovenské národní rady doktor Luboš Blaha. Hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.